No, všetkých vás pozdravujem a idem teraz zavolať pánovi Miroslavovi, lebo tak trochu spolupracujeme a hlavne on veľmi dobre robí to, čo robí. Totiž to dostal sa do svojich nejakých problémov, jednalo sa o nebankovky a rozhodol sa, že bude proti tomu bojovať. Sám, že bude bojovať. Aj sa tak rozhodol, aj tak urobil. Samozrejme, že mal nejaké veci, ktoré neboli pre neho vyriešené a tak sa musel vlastne obrátiť aj na iných ľudí a obratil sa na spotrebiteľské združenia a obratil sa aj na mňa a tak sme si vymenili svoje poznatky a on vlastne nebankovkám napísal a dokonca napísal aj na súdy bez právneho vzdelania, bez preštudovania si vlastne všetky tie problematiky, lebo tá problematika je naozaj veľmi obsiahla, rozsiahla. Obsahuje nielen vlastne niektoré zákony, ako zákon o ochrane spotrebiteľa a ďalej občiansky zákonník, ktorý sa týka dokonca obchodný zákonník. V občianskom zákonníku sú to paragrafy 52, 53, 54 a sú to paragrafy o nepriateľných zmluvných podmienkach. Čo sú dôvody preto, aby vlastne sa dali napadnúť zmluvy s nebankovkami. No vieme, že tieto nebankovky, Profikredit, Provident, rôzne také nebankovky, Cashovka, ja neviem ešte ktoré, také malé, ktoré ponúkajú peniaze cez internet, s ktorými dokonca vlastne neprídete nikdy ani do styku, tak všetky tieto nebankovky využívajú zákony, respektíve nedostatky v zákonoch, my hovoríme tomu aj diery v zákonoch, na svoju činnosť a na zadováženie vlastne svojho prospechu, čiže na svoj biznis, na svoje podnikanie. A to tak, že oni požičajú peniaze a potom žiadajú od občanov veľmi veľké sumy, horibilné sumy. Ja neviem, požičate si 100 eur a budú pýtať, ja neviem, 500 eur, požičate si 1000 eur, budú pýtať 3000 eur. Také prípady mi chodia a takto ľudia sa mi v podstate vyspovedajú o tom, že ako to vlastne, aké praktiky robia vlastne tie nebankové spoločnosti. No, tie nebankové spoločnosti, oni to robia preto, lebo majú takú možnosť. Čiže zákon im to umožňuje vlastne. To znamená, že na Slovensku je potrebné zmeniť zákon. Ak si niekto myslí, že tento boj s nebankovkami je vyhrateľný, on je vyhrateľný. Áno, ale je vyhrateľný na súdoch. Čiže zo zákona nie je vyhrateľný, keď použijem takúto retoriku. Lebo ťažko sa mi rozpráva, mohla by som rozprávať odborne s právnickou hantírkou, ale mnoho z nás by tomu nerozumelo, tak lepšie je to vlastne takto ľudovo povedať, aspoň ja som zvolila takúto možnosť. Takže tie nebankovky, oni vlastne robia, čo robia, lebo im to umožňuje zákon. Čiže ja trvám na tom, že treba zmeniť zákon. Čiže ak nebankovky dávajú nepriateľné zmluvné podmienky do svojich zmluv, oni vlastne porušujú zákon, pretože zákon hovorí, že tieto podmienky zmluvné sú nepriateľné. Ale na druhej strane neporušujú zákon, keď ich tam dávajú do tých zmluv, lebo nikto im to nezakázal, aby to mohli robiť. Nikto im nepovedal, nedávajte, žiaden zákon im nepovedal, že nedávajte nepriateľné zmluvné podmienky do zmluv. A tým pádom oni to robiť môžu. Áno, a je to zákonné? Vôbec to nie je nezákonné. Na jednej strane samozrejme, pretože ide tu aj o taký inštitút, ako sú dobré mravy, a to, čo je v rozpore s dobrými mravmi, tak to je samozrejme nezákonné. Čiže tieto nepriateľné zmluvné podmienky, ak dávajú tieto nebankovky do vlastne tých zmluv, tak vlastne oni porušujú dobré mravy, alebo to ich konanie je v rozpore s dobrými mravmi, takže porušujú zákony. Čiže pozrieť sa môžem na túto problematiku pozrieť z rôznych uhlov pohľadu. A len je to veľmi zložité a veľmi pracné a veľmi časovo náročné a niekedy ani neviem, či vás to zaujíma, či nie je lepšie len to, čo robím v mnohých prípadoch, keď sa na mňa občania obrátia, že
pani Ulmanová, pomôžte nám, prišla nám takáto vec, čo s tým máme robiť a ja na to zaujímam svoje stanovisko, porozprávam s tými ľuďmi a potom im napíšem podanie, čiže nejakú obranu voči tomu, čo im vlastne prišlo v tej obálke nešťastnej. Takže niekedy sa mi zdá, že toto je jednoduchší spôsob, pretože deň má 24 hodín a vysvetľovať niekomu, ja neviem, ako sa operuje, ja neviem, meniskus, tak dá sa to vysvetliť samozrejme aj neodborníkovi, ale je to veľmi zložité, veľmi náročné a pokiaľ sa nás to netýka, tak je to vlastne aj neužitočné. To znamená, že vysvetlí niekomu takú operáciu, áno, aj si žiada čas. A niekedy je potrebné proste sa pustiť do tej operácie kolena bez toho, aby teda toho menisku, bez toho, aby sme to vysvetľovali. Takže takto to ja vidím a tak sa to snažím aj vám, takto sa pokúšam to vysvetliť na takýchto príkladoch. Čiže aj s tými nebankovkami, aj s tými nepriateľnými zmluvnými podmienkami to tak je. Ono v podstate vysvetľovať to, nie každého to zaujme a niekedy nie je ani čas. Lepšie je najrýchlejšie napísať to podanie a tým zabrániť tomu, aby vznikali neblahé dôsledky z toho úkonu, ktorý z tej obálky, z toho listu, ktorý vám prišiel, že ja neviem, máte niečo zaplatiť, alebo máte exekúciu a tam máte lehotu a musíte reagovať okamžite. Takže takto nejako to v podstate funguje. No a čo sa týka nepriateľných zmluvných podmienok, sme si povedali, že oni v podstate nie sú nikde v zákone zakázané, že sa nesmú používať, ale oni sú nepriamo zakázané tým, že je to porušovanie dobrých mravov a je to obchádzanie zákona a tak ďalej. A tým pádom máme na to aj paragraf v občianskom zákone, paragraf 39, a tým pádom je to možno chápať aj protizákonné. No ale prečo je to také komplikované veľmi? No komplikované je to preto, lebo náš parlament, čiže naši zákonodarcovia, neurobia nič preto, aby to jedným ustanovením zákona vyslovene zakázali. Aby zakázali používanie nepriateľných zmluvných podmienok a tým pádom, aby sa niečo vyriešilo, niečo podstatné vyriešilo. Vieme, že tu máme 100 000 až milióny, by som povedala, súdnych procesov, ktoré sa týkajú práve spotrebiteľských zmluv a nepriateľných zmluvných podmienok. No a ak by bol zákon, tak tieto problémy s tými nebankovkami a s tými nepriateľnými zmluvnými podmienkami by vôbec sa nemuseli dostávať na súd, pretože by neboli. Pretože nebankovky by nedávali vlastne tieto nepriateľné zmluvné podmienky do tých svojich zmluv. A spotrebitelia by to nemuseli podpisovať tieto zmluvy a tým pádom by nevznikol žiaden problém. Ako by to malo byť s tým zákonom? No s tým zákonom by to malo byť tak, že ak sa zistí, že nejaká nebankovka alebo nejaký subjekt dal nepriateľné zmluvné podmienky do zmluvy, tak bude mu niesť za to zodpovednosť. Akú zodpovednosť? No proste zodpovednosť, ktorá mu zabráni robiť to, aby dával vôbec tieto nepriateľné zmluvné podmienky do zmluv. No ako mu to zabráni? No zabráni to tak, že zákon stanoví sankciu za porušenie a to za to, že sa vlastne tie nepriateľné zmluvné podmienky do zmluvy dali a bol poškodený vlastne spotrebiteľ. To znamená, že chýba nám v zákone sankcia. No aká sankcia to môže byť? No napríklad taká sankcia, že ak sa zistí, že nejaký subjekt dal nepriateľné zmluvné podmienky, tak ten, ak je to právnická osoba napríklad, čiže ako sú to nebankovky, tak mu môže byť odobratá licencia a už nikdy viac nebude môcť vykonávať takú činnosť, ktorú vykonáva, čiže požičiavať peniaze napríklad a zároveň už nikdy nebude môcť poškodzovať veriteľa. To je samozrejme. No, takže toto nám tu chýba. Alebo napríklad peňažné pokuty. Áno? Čiže aj to môže byť sankcia, že ak sa zistí, že nejaká nebankovka toto urobila, na súde sa to preukáže, že súd vyhodnotil, že
zmluvná podmienka je nepriateľná, tak vlastne porušil zákon. Ten, kto poskytol vlastne spotrebiteľovi úver, ten, kto urobil takú zmluvu a ten, kto použil vlastne nepriateľné zmluvné podmienky. Stále mám takú tendenciu hovoriť o tých nebankových spoločnostiach, pretože toho sa to týka najviac, je to také najrozšírenejšie, že oni používajú najviac tieto nepriateľné zmluvné podmienky. Toho je veľa na súde a sudcovia, ako som sa dopočula, rozprávala, tak oni sami sú z toho nešťastní. Mám aj taký príspevok od predsedničky súdu, v ktorom sa ona vlastne zvoverila, že vlastne všetko je to na pleciach sudcov, aby rozhodovali, či došlo k porušeniu zákona, či nedošlo k porušeniu, či zmluva je platná, či zmluva je neplatná, či je to absolútne neplatná zmluva a plnenie z nej je nemožné. To znamená, že keď sa dostanú takéto prípady s tými nebankovkami na súd, tak o tom musí rozhodovať sudca. A vlastne bremeno nesie sudca. Ale keby to bolo uzákonené, tak sudca by už naozaj nemusel sa tým zaoberať. To znamená, že by to ani na súd neprišlo. Na súdoch by sme mali menej podaní, o 100 000, možno o milióny menej podaní. A tým pádom to by zasa malo náväznosť na to, že by neboli prieťahy v konaniach, že by nebola vymožiteľnosť práva. No proste je to taký kolobeh, také perpetuum mobile, ako sa tomu hovorí, pretože jedno spôsobuje druhé a jedno má dopad na druhé a proste všetko so všetkým súvisí a takto to funguje. No a teraz som vlastne sa veľmi porozprávala a teda rozhovorila, ale museli by sme chodiť na nejakú školu, aby sme postupne každý ten jeden problém sa naučili, že je problémom. Museli by sme sa naučiť, ako sa proti tomu brániť. Museli by sme sa naučiť celú teóriu. Museli by sme sa naučiť pojmy. Potom by sme sa museli naučiť vzťahy. A to predpokladá mnoho času. To je niekedy aj roky. Mnoho ľudí, ktorí poznám, že robia v tejto branži, že sa zaoberajú vlastne tým, čím sa ja zaoberám, tak sú to rokúce, čo tí ľudia preto museli urobiť, aby sa vôbec mohli zaoberať týmto, aby mohli bojovať na tomto poli v prospech občanov a aby mohli pomáhať, aby to bolo užitočné. Čiže stojí to veľmi veľa času. A času peniaze sa hovorí. No to len tak na okraj. Takže idem volať s pánom Miroslavom. A on sa ma pýta ďalšiu z vecí, ktorú on sám nemá vyriešenú a to je prirodzené, pretože nie je právnik a nikdy to nenaštudoval, ani neviem tie príčinné súvislosti okolo toho a tak. Takže volám, dám si okuliare, lebo ja mnohokrát nevidím. Volám. Pokúsim sa to dať na hlas. Už to zvoní. Pán Miroslav? Haló. Dobrý deň, zdravím vás. No, viete čo, ja som to dala trochu aj na hlas, a ja si to aj nahrám. Dovolíte? Super, lebo som sa rozhodla, že ľuďom to treba nejako podávať. Videli ste môj príspevok, čo som teraz urobila o tých exekutoroch? Teraz som vás nerozumel. Ako? Či ste videli ten príspevok, čo som teraz pridala na FB o tom poradí platieb exekutorovi? Áno, viete, ja som vám chcel ohľadom tohto aj napísať. Výborne, tak môžete, hovorte radšej, nenapíšte, lebo ľudia tak čítať je veľmi náročné, no. Áno. Je to už aj na exekúcii. Áno. A ja mám v papieri, v tom exekučnom príkaze je napísané, v akom poradí idú pohľadávky. Tak povedzte. No, pohľadávka 1840 €,
hajzune je na prvom mieste napísaná. A ja keď som sa volal k exekútorovi, tak mi povedal, že pohľadávka 1840 eur ide ako prvá mne, až potom idú tie ďalšie trovy. To znamená, že najprv, keď príde aj 100 eur od tej osoby, ktorá vám dlží, tak hneď vám ich exekútor poukáže. Áno, malo by to byť tak. Toto sa aj čudujem teda, že to, čo ste dala vy na vašej tej stránke, to je ako z exekučného poriadku. Áno, prosím, áno, z exekučného, no. Viete čo, ja to nejako prefotím, tak aby to bolo čo najkvalitnejšie čitateľné a pošliem vám to, hej, aby ste sa sama presvedčila, že to je tak, ako hovorím. Dobre, ale stalo sa to už? Chcem vedieť, či sa to už stalo. Či už prišli exekutorovi nejaké peniaze? Viete čo, ešte zatiaľ neprišlo mi nič, ani mne naučite, lebo tá osoba, čo mi je dlžná peniaze, kde predtým robila, už nerobí. Dobre, takže ešte peniaze neprišli. No dobre, pokúsim sa ešte k tomu jednu vec povedať. Tie prípady o tom, čo som tam potom napísala, že exekutorovi prišli peniaze a on ich sociálnej poisťovni za poistné nezaplatil, to ste počuli taký prípad, áno? Viete čo, pani Krišinka, takto, ja som to ešte celé nedočítal, lebo zatiaľ... Dobre, ale poznáte taký... Ja zatiaľ bojujem len mimosúdne. Ja viem o tom, viem, ale skúsme sa ešte k tomu porozprávať. Tak to sa chcem pýtať, že poznáte taký prípad, že exekutorovi ľudia poslali peniaze a on nezaplatil tomu veriteľovi? Viete čo? Počul ste už o tom? Čítal som o tomto na internete. Dobre, takže v každom trošku pravdy trošku, takže aj vo vašom prípade, čo hovoríte, aj v tomto, čo ja som uviedla, hovorím. Dobre, takže zákon si nájdete na internete, napríklad www.zákonypreľudí.sk a tam si nájdete exekučný poriadok a tam si ten paragraf prečítate aj sám, hej, že ako to tam je. Keď budete mať čas a tak ďalej. No ale čo chcem k tomu povedať? Jasné, že sa stalo už veľakrát, že tí exekútori nedali peniaze vlastne tým veriteľom a potom nastúpil taký inštitút pri veľa sťažnostiach, že disciplinárne konanie. Exekučná komora v podstate exekútorom takto disciplinárne konala voči ním, áno, keď takto porušovali. No a z toho vyplynulo, iba chcem dopovedať, že že mnohí exekútori aj prichádzajú o svoje licencie, čiže tu je taký kolotoč roztočený a niektorí exekútori si to proste uvedomujú a chcú čestne pracovať a chcú to tak urobiť, ako vy ste mi povedali, že vám napísali, že najprv tá pohľadávka, ktorú vy splatíte, pôjde jemu, teda pôjde vám a potom idú trovy exekútora. No výborne. Lenže zákon je stále takýto a veľa exekútorov, ja som sa tu dopočula na exekútora Krutého, že on takto nepostupuje, ako napríklad ten exekútor, o ktorom vy hovoríte. Čiže treba to posúdiť tak, že sú aj, dám to do úvodzoviek, dobrí exekútori a potom sú aj nedobrí exekútori. To znamená, že ste natrafili na dobrého exekútora, ale ešte peniaze zatiaľ neprišli, takže žiadne ste ešte neobdržali. Nie, lebo tá osoba sa na novo zamestnala. No. A exekútor, keď som volal k exekútorovi, tak exekútor mi povedal, že oni pravidelne dávajú ako na sociálnu poisťovňu oznámenia, žiadosti, áno, rozumiem. Že či sa zamestnala tá dlžná osoba, alebo nie. Ale ja som im volal, lebo ja som zistil, že robí. Áno, rozumiem. Tak teraz mi prišlo na novo platobný ten rozkaz. Áno. Že tej osobe, čo mi je dlžná, budú strhané zrážky zo mzdy vykonávané. Dobre. Takže čakám, pretože už teraz v novembri dostanem, neviem. Dobre, ale počkajte chvíľočku. Osoba vám je dlžná a vy ste dali návrh na súd na platobný rozkaz, aby súd určil, že tá pohľadávka je záväzná, že je pravá, že je proste nepriestrelná, že ju treba zaplatiť, keď to tak ľudovo poviem, a že je zákonná táto pohľadávka. Hej? Áno, to je všetko v poriadku. Áno. Dobre, a potom ten súd vydal ten platobný rozkaz, alebo ako to bolo? Súd vydal platobný rozkaz. A on sa odvolal voči platobnému rozkazu, ten dotyčný? Nepodal odpor.
Výborne. Dotyčná osoba sa priznala, že mi je dlžná, Dobre. žiadny odpor nepodala. Dobre, to znamená, že nepodala odpor, nebránila sa, nebolo nariadené pojednávanie a tým pádom ten platobný rozkaz sa stáva rozsudkom. Áno, podľa zákona sa stáva rozsudkom, čiže je to vykonateľný rozsudok. Dobrovoľne alebo nedobrovoľne. Dobrovoľne ste na základe toho ho požiadali, áno, a on sa priznal teda, že áno, dlží, je ochotný vám zaplatiť alebo nie je ochotný zaplatiť. Viete čo, no, bolo to tak, že táto osoba exekútorovi dala požiadavku, že po 20 eur mesačne, ale exekútor to ako neakceptoval. A prečo? To je málo. A prečo? Lebo je to málo. To je malá suma a ja som mal spísať papier, že ja s tým nesúhlasím. Tak ja som spísal papier, že nesúhlasím s dlžnou sumou 20 eur ako mesačná splátka, že s tým nesúhlasím. Dobre, a s čím súhlasíte? No, súhlasil som s tým, aby to bolo podľa zákona vyrátané, podľa jej platu a tak. Výborne, Podľa exekučného poriadku. výborne. Či to bude 50 eur alebo 100 eur, to Dobre. nie, ale 20 eur mesačne to málo, vieš. Dobre, v poriadku, chápem. Chápem. Ja to hovorím ja ako oprávnený. No. Dobre, chápem. No a teraz on sa zamestnala, tá osoba sa zamestnala, Áno, teraz na novo. áno, a príde nejaká platba alebo nepríde? Viete čo, no... V októbri prišlo uznesenie, teda ten platovný rozkaz, že od toho nového zamestnávateľa jej budú stráne zrážky zo mzdy. Dobre, to je V ďalšie. novembri už by som ako mohol čakať prvú splátku, no, budú termíny výplat. Dobre, ale nepovedali ste mi jednu vec. Pretože on, keď vám chce dobrovoľne splácať, nemusí to ísť cez exekútora. Súhlasíte? Som vás nerozumel, ako? Že keď on to chce dobrovoľne splácať, nemusí to ísť cez exekútora. No ale tam to bolo nedobrovoľne. Výborne. Áno. Áno, lebo... Nedobrovoľné. Čiže... Lebo nesplácala mi. Dobre, takže nesplácala, tak exekútora ste vypožiadali, aby niečo v tej veci urobil a on dal požiadavku na súd, aby mu bol udelený, vlastne aby mu bolo udelené poverenie na vykonanie exekúcie na základe vášho podnetu a tak sa začala vlastne exekúcia. Lebo exekúcia sa začína tak, že vy dáte podnet exekútorovi a požiadate ho, tak ľudovo povedané, o to, aby vlastne on nedobrovoľne vymáhal od osoby, ktorá je povinná vám zaplatiť. Dobre, tak toto sa stalo, čiže to poverenie už má exekútor, skontrolovali ste? To ja už mám všetko v poriadku. Dobre. Ja už môžem čakať len Peniaze. platby. Dobre, takže uvidíme v priebehu mesiaca, áno? Že keď bude výplata, či vám prídu tie peniaze alebo neprídu. A exekútor vám potvrdil, že on všetky peniaze bude dávať vám. No, ako... Kým sa nesplatí ten dlh. Áno. Výborne. Istina ako? Že mne pôjdu najprv. Istina. Výborne. Čiže v zákone som uverejnila, že je napísané, že po A sú to tie trovy. Áno? A až po B je tá pohľadávka. Istina. Dobre, aby ste sa nad tým zamysleli, že ako je to vlastne možné. No ja som to Ja sa tomuto čudujem, že Áno, to tak je. vidím, čudujete sa. No ja som to vyhodnotila tak, že to bude dobrý exekútor, ktorý v podstate sa nechce zaradiť medzi nedobrých exekútorov, ako to ja tak vtipne poviem, a jednoducho, že to tak bude. Lenže vám doporučujem, aby ste požiadali exekútora, aby príde vám nejaké peniaze a tak ďalej, alebo na konci roka, aby vám vyhotovil vyúčtovanie. Pani Kristenka, áno, máte pravdu, ale Lebo- to nestačí potom vypiť z účtu, že mi prišli peniaze. No počkajte, a ako vy budete vedieť, koľko tých peňazí poslala tá povinná osoba tomu exekútorovi? Áno, máte pravdu. A kašľať na moju pravdu, čo tam po pravde, pravda sa vždycky ukáže a zvíťazí, len ja chcem to vedieť, pretože 25 rokov robíme takéto malinké chyby, viete, a povieme si, že dôveruj, ale preveruj sa hovorí, nerobíme toto a tým pádom sa nám stávajú, prečo sa nám to tak všetko nakopilo za tých 25 rokov. No, dobre, ale vy ste teraz ešte hovorili, to sme si prebrali teraz exekútora, ten môj príspevok.
Ale my sme si písali pred chvíľočkou o úplne inej veci a o tých nepriateľných zmluvných podmienkach Áno, spotrebiteľskej zmluve. No, vy ste už úplný odborník v tých nepriateľných zmluvných podmienkach, dokonca väčší odborník než ja vám poviem, pretože určite áno, pretože ja až tak úplne do hĺbky neviem každú jednu nepriateľnú zmluvnú podmienku. Ja si ich radšej potom prečítam vlastne v tých paragrafoch 50 a 3-4, ale proste ich tak neviem presne, keby ste sa im ich teraz opýtali, že vymenujte, no tak možno vám 3-4 vymenujem, ale potom sa zastavím, lebo mám mnoho iných vecí na mojom harddisku a neviem to proste tak rýchlo zareagovať. A ešte beriem prípady, ktoré sú aj z trestného práva, beriem prípady, ktoré sú z obchodného práva, beriem prípady, ktoré sú z rodinného práva, z medzinárodného práva a tak ďalej. A nie je v mojej moci, aby som absolútne všetko dokázala i hneď akože vyrabkať, že to je tak alebo tak. Dobre teda, takže nepriateľné zmluvné podmienky. Povedzte mi, čo ste mi napísali, to je veľmi, veľmi dôležité pre ľudí, aby si to uvedomili a aby tak konali. Povedzte mi to, čo ste mi napísali v tej správe, alebo pokúsim sa ju prečítať. Idem na to. Ja, píšete mi veľa, ja to niekedy nezvládam ani prečítať. Takže napísali ste mi takúto vec, ja to poviem, dobre? Že v zmluve, v spotrebiteľskej zmluve nie je splátka rozpísaná na istinu a úrok. Koľko čoho je. Koľko je istiny, koľko je úroku. A ďalej ste mi napísali, už toto podľa zákona robí úver bezúročným a bez poplatkov. No a toto... V zákone 129/110 občianskeho o spotrebiteľských zmluvách. Áno. Perfektne, to ani ja neviem, úprimne poviem, že to ani ja presne neviem, že pod ktorým paragrafom to je, pretože nemám naozaj takú schopnosť, aby som si všetky paragrafy pamätala a potom som nútená si to len vyhľadať, keď to potrebujem použiť. Takže som vám povedal, ktorý je to aj paragraf, len v obývačke má pustenú gitaru, syn 7-ročný a ja tam nemôžem ani ísť. Dobre, v poriadku, ani netreba. Dobre, netreba. Na balkóne. Takže, ktorý je to paragraf? To je tam... A je to. Aj mne sa to stáva. To je v poriadku. Podstata pre ľudí, oni nepotrebujú poznať paragrafy, podstata pre ľudí je, že ak vám nebanková spoločnosť dala zmluvu podpísať takú, v ktorej nie je tá splátka rozpísaná na istinu a úrok, z toho vyplýva pre všetkých na Slovensku, že tento úver je aký? Bezúročný. Čiže nie ste povinní platiť úroky. To je podstatné. A takto my to tým ľuďom musíme povedať. Dobre, bez ohľadu na paragrafy, bez ohľadu na všetko. Kto si to má všetko pamätať, keď deň je taký krátky, že nestíme sa niekedy ani len najesť. Tak výborne. Ešte mi povedzte, čo z toho vyplýva pre tých ľudí. Čo majú robiť? No, tak v prvom rade sa snažiť o mimosúdne vysporiadanie. Netreba sa báť napísať list alebo e-mail nebankovej spoločnosti alebo dokonca aj banke. Pretože ja mám úver aj zo Slovenskej šporiteľne, kde takisto nie je splátka rozpísaná na koľko je úver a koľko je istina. Toto ešte len riešiť budem a to je banka. Áno. To nie je bankovka, Slovenská šporiteľňa je banka, ktorá takisto používa takéto kadejaké praktiky, nekalé. Ale v náš prospech tým pádom, nie? Však je to v náš prospech teraz. Tak. Áno, ľudia toto nepoznajú. Nevadí, vysvetľujeme, pomáhame ľuďom a hlavne ich chceme od toho kraja priepasti, ako ja hovorím, dostať preč. Dobre? Takže ľudia, ktorí nemáte v zmluvách napísané, rozpísané v splátke, že toto je istina a toto je úrok, tak žiadne úroky nie ste povinní platiť. Musíte sa snažiť... Žiadne poplatky ani úroky. Výborne. Je to proste... Keď požičali 1000 eur, ich povinnosť je splatiť len 1000 eur. A ani 1 cent navyše. A ak zaplatili už 1500 eur, tak 500 eur si môžu pýtať naspäť.
vynikajúce. Pán Miroslav, my musíme takto spolupracovať a takto to tým ľuďom hovoriť, takéto videá robiť, pretože vidíte, napíšete mnoho vecí a nie ste schopní, ani ja som není schopná, nie je v našej moci pomôcť miliónom ľudí, ktorí... A takisto sa to týka aj ročnej percentuálnej miery nákladov a takisto v zmluve musí byť uvedené dátum prvej splátky, výška splátky, musí byť rozpísaná na istinu a úrok a takisto musí byť uvedený aj dátum konečnej splátky. A rozpísané na istinu a úrok, koľko to bude? No. Výborne. Ak niečo z toho, alebo keď je zle uvedená RPMN, tak takisto je úver, bezúročný, bez poplatkov. Mňa toto naučil pán Robert Herceg zo Združenia na ochranu spotrebiteľa OOF. Ďakujeme Romanovi Hercegovi. Roman Herceg sa volá? Pán Robert Herceg. Robert Herceg. Tak ďakujeme Robertovi Hercegovi a aspoň dúfame teda, že keď vás to naučil, tak má záujem to naučiť aj celé Slovensko a chce prispieť k tomu, aby vlastne už takáto nezákonnosť tu nenastávala a aby v podstate sa to nebolo tak proti ľuďom všetko namierené. Určite aj jemu záleží, on vás to určite preto naučil, lebo mu záleží na spravodlivosti, na práve a na tom, aby bol poriadok, aby všetko bolo lepšie. Dobre, takže ďakujeme Robertovi Hercegovi. A povedzte ešte o tých RPN, povedzte, ešte raz to povedzte, tú skratku, lebo ľudia to započujú a hneď to nevedia dešifrovať, aj tú skratku a tak ďalej. Tak keby ste to ešte povedali, skratku, čo je v tej zmluve, aby sa na ňu pozreli, aby si vedeli predstaviť, čo tá skratka znamená a ďalej im povedzte, vysvetlite, že ako to s tou RPMN je. Dobre, vysvetlite? Áno. Tak v zmluvách býva uvedená ročná percentuálna miera nákladov. V skratke je to RPMN a vznikne to byť napísané veľkými písmenami. Ročná percentuálna miera nákladov. To sú všetky náklady spotrebiteľského úveru. Istina, úrok, kadejaké poplatky, všetko dokopy, celková cena úveru. Áno, ja rozumiem, ale musíme to tak vysvetľovať, aby to ľudia rozumeli. A napríklad nebankovka Profikredit alebo Providence obchádzajú zákon. Oni si účtujú poplatok za poskytnutie pôžičky niekoľko eurov. Sú to dosť veľké sumy a oni tieto poplatky nezaratávajú do ročnej percentuálnej miery nákladov, lebo by im to prevýšilo povolenú tú mieru. údaj RPMN. Áno. A aký má byť, povedzte? No, viete čo, podľa toho, čo viem, tak je uzákonená od minulého roka výška odplaty. Áno. Odplata, to ja ako kvalifikujem, ako že to je RPMN. Dobre. To sú všetky náklady, úroky, istina v kope. Dobre. A to isté je aj RPMN. Áno. Čiže keď si požičam 1000 eur a odplata bude 1000 eur, tak to RPMN je vlastne odplata, áno, čiže je to 1000 eur. Alebo si požičam 1000 eur, mám zaplatiť 3000 eur, tak tá odplata je o 2000 navyše, čiže už tam niečo nie je v poriadku, pretože bolo uzákonené, že aká tá výška má byť. Áno? A ako to je? Povedzte, čo viete? Viete čo, takto mám skúsenosť. Nebankovky, ako napríklad SMS kredit, Moment pôžička, pôžičkomat, Feratum Bank, to je banka, Feratum Bank, ale používajú tie isté, to je taká
spraví sa pôžička ako moment pôžička, alebo pôžičkomat, že na 14 dní, na 30 dní. A oni uvádzajú veľmi vysokú ročnú percentuálnu mieru nákladov, napríklad vyše 2000%, vyše 3000%. A to je nezákonné. To už je úžera vlastne. Ja keď som podal podnet do Národnej banky Slovenska, tak oni mi odpísali odpoveď, že táto ročná percentuálna miera nákladov je podľa vzorca vypočítaná správne. Ale čo? O čom pochybujem. Dobre. Ale podľa nejakého podľa kalkulačky, ktorú používa Národná banka Slovenska, tieto veľmi vysoké údaje ročnej percentuálnej miery nákladov, že vraj podľa Národnej banky Slovenska sú správne. Takže majú inú kalkulačku, ako my máme, tak? No ja používam 3, ktoré sú zverejnené na internete a mne to ukazuje ako sik. Nesprávne. Výpočet je nesprávny. Teda, že tá miera nákladov je veľmi vysoká. No úžernícka, no. Úžernícka, správne, treba to tak povedať, lebo my sa veľmi bojíme mnohí a potom tak všelijak diplomaticky okolkujeme a výsledok nula, ako ja hovorím. Dobre. Takže netreba veriť ani Národnej banke Slovenska. Wow, ale to je vážne vyhlásenie. Neviem, či to nemám vystrihnúť, pán Miroslav, čo? Či to neponesieme za toto aj nejaké následky, dôsledky, že povieme. Čiže táto kalkulačka, podľa nás, my si myslíme, že ktorú v podstate použila Národná banka Slovenska a vypočítala, že miera nákladov je správna, tak to nie je uveriteľná proste informácia pre nás. Pretože sú ďalšie 3 kalkulačky na internete, ktoré nám vypočítali, že to tak nie je. Vypočítali, že je nesprávna táto miera nákladov. Takže z toho odvodzujeme, že nedá sa všetkému, čo tá Národná banka povie, nedá sa všetkému veriť. Či sa jej nedá ani veriť v tomto prípade. Dobre, ale to by bolo vecou dokazovania, dobre? Takže, ale povedzte, ako to bolo s tým uzákonením. Že sa uzákonilo. Prečo sa to uzákonila tá RPMN, že musí byť... Že prečo sa tak uzákonilo? No preto, aby nebol spotrebiteľ... Výborne. Výborne. Čiže aby nebol diskriminovaný ten spotrebiteľ, áno, aby bola jeho ochrana, aby mu bola poskytnutá ochrana. Dobre. Super. A koľko to bolo, ako to bolo s tou RPMN, že koľko ju vlastne uzákonili? Odplata je od minulého roku, tuším, mesiac máj. Áno? Sa mi zdá, že od mája Áno, je. 2014 Áno. je odplata uzákonená na 30% ročne. Dobre. 30% ročne. A keď tam nebankovka si uvedie, ja neviem, 3500% ročne, tak to Je nezákonné. myslím si, že nie je v poriadku. Dobre. Ani podľa kalkulačky Národnej banky. Dobre, ale poďme ďalej a povedzme, že príklad povedzme, požičal som si 1000 eur a koľko je tých 30%? Viete čo, pani Kristinka, ja som priemerný spotrebiteľ, ja toto neviem. Nevadí, ale trojčlenka a do školy sme chodili a tak ďalej. Ja takisto neviem, ja z matematiky som mala niekedy aj dostatočnú, takže tiež mám problém s matematikou, no lenže už ako som sa dopočula, že históriu treba študovať s kalkulačkou v ruke, tak potom si použijeme kalkulačku, dobre? No. Percentá boli vždycky moja slabá stránka. A nevadí. No dobre, idem ja teraz, dobre? Požičali sme si 1000 eur, tak 1000 eur je pre nás nejaká hodnota, hej? S nej, je to 100%, dobre? A podľa trojčlenky si to vydelíme 100, tých 1000 a vyjde nám 10. Lebo 10 krát 100 je 1000, tak? Dobre hovorím? Dobre.
Takže, nie, zle som to povedala. Prečo ma neopravíte? Nemám po ruke tú kalkulačku. Takže, Som sa čudoval, že nejako... no ale vy ma máte opraviť, skrátka, ak som niečo pochybím, lebo nikto nie je dokonalý, ani ja nie som dokonalá. Takže ideme od znova. 1000 eur delené 100 je koľko? No No ja si budem musieť zapnúť tú kalku. 10, jasné, že je 10, hej, lebo 10... Vynikajúce. Čiže získali sme čo? 1% sme získali. Dobre? 1% je 10. Teraz ideme ďalej. Koľko je 30%? No 30% z tých 10 dostaneme tak, že to vynásobíme, že? 1% krát 30 dostaneme 30% a 1% nám predstavuje 10 eur a 10 eur krát 30 bude koľko? 10 eur krát 30? Áno. 300? Vynikajúce 300. No my sa trojčlenku naučíme ako v škole za chvíľu. Výborne, 300. Super. Takže tá miera nákladov, koľko môže byť? 30%. Percent? Odplata 30%. Dobre, tak Ročne. áno. Čiže, ak ja som si požičal 1000 eur, tak tá odplata môže byť 30% a 30% nám práve vyšlo podľa tej našej kalkulačky a je to, tí dvaja viete, a je to, nám vyšlo, že je 300 eur, tak? Áno. Výborne. Čiže z 1000 eur 30% je 300 eur. Áno. Čiže ročne tá odplata by mohla byť 300 eur, tak? Ročne 300 eur. No, musíme si to rozobrať na drobné, viete, či sa to niekomu páči alebo nepáči, či je to smiešné, alebo je to tragické, pretože keď tú mieru nákladov vypočítal štát, dal zákon, hej, že je to 30%, tá odplata môže byť 30% zo vším všudy, áno, zo vším všudy. Poplatky, všetko, áno. Môžu ich nazvať ako chcú. Oni sa skrývajú aj za obchodný zákonník a tam sa skrývajú za rôzne inštitúty, že to môže byť aj pokuta, že to môže byť taká sankcia, že to môže byť aj súbor tých sankcií, akože spolu. No, nemôže skrátka. Ak raz povedali, že je to 30% z tej požičanej istiny, áno? Áno. Tak z 1000 eur je to 300 eur, ale je to ročne. No a teraz, a skladá sa to zo všetkého možného, čo tej nebankovke by sme mali zaplatiť. No, a teraz sa vás pýtam, keď ja som si požičala 1000 eur na rok, áno? Tak koľko som mala tej nebankovke za rok splatiť? Jasné, že ona mi napísala, že koľko som mala splatiť, že ten splatkový kalendár mi dali, áno, a povedali mi, že by za rok som mala, keď som si 1000 eur požičala, tak za 12 mesiacov by som mala splatiť každý mesiac, ja neviem, 200 eur a spolu to bude 2400 eur za rok, áno? No, teraz nerozprávame o tom, či je to úžernické, nie je to úžernické a tak ďalej. Teraz sa len chceme dopracovať k tej RPMNM, dobre? Alebo k tej odmene. Ešte musím niečo dodať. Dodajte, jasné. Hovoríme o uzákonenej odplate. Výborne. 30% ročne. Výborne. A ohľadom ročnej percentuálnej miery nákladov mi naposledy ohľadom SMS kreditu, nebankovky, Áno. napísali vyjadrenie, že odplata je uzákonená na 30%, ale že ročná percentuálna miera nákladov nie je zákonom ustanovená. A je to. Nie je ustanovená. A je to. Aký je v tom rozdiel potom v tej RPMN a odplate? Výborne. To je také pre priemerného spotrebiteľa taký, Sporné. že nevie, čo to všetko znamená. Aj pre mňa to tak je. Ale ja som priemerný spotrebiteľ, aj človek. Aj pre mňa je to také isté. No. Potom vznikajú kadejaké spory, Áno. ale od mája 2014 je uzákonené, že všetky spotrebiteľské spory sa riešia len podľa občianskeho zákonníka. Už nie obchodného zákonníka, ale Správne. Správne. podľa občianskeho zákonníka. No, logické.
Logické, pretože podľa obchodného zákonníka sa riešia spory medzi podnikateľmi. Medzi obchodníkom a obchodníkom. Áno, jeden podnikateľ, druhý podnikateľ. Samozrejme, že sú tam výnimky, ale nechcem do toho zachádzať, lebo by som musela dať prednášku tých subjektov potom, dobre? Takže ľudovo povedané medzi podnikateľmi. Ale oni uvádzali v tých zmluvách, že tam používajú ustanovenia obchodného zákonníka, pravda? A tým pádom musel zákon urobiť, že sa iba budú posudzovať podľa občianskeho zákonníka, lebo občiansky zákonník platí medzi vzťahy medzi občan, čiže medzi občanmi, ale aj medzi občan a právnická osoba, subjekt ako banka, alebo tá nebankovka napríklad, áno? Tak preto to tak uviedli. Ale hovorím, to by som musela zasa rozoberať pojmy obchodného zákonníka, občianskeho zákonníka, kto sú tam účastníci, kto sú tam strany a tak ďalej. Ale to teraz stopit. Takže, čiže my sme sa dopracovali k tomu, že uzákonilo sa, že ročná tá odmena za ten úver nesmie presiahnuť 30%. Inak ročná. Presne tak. Čiže 1000 som si požičal, nesmiem zaplatiť viac ako 300 eur, tak? Odmenu. A čo je to odmena? Sú to len tie úroky, alebo je to aj tá istina? A je to. Malo by to byť všetko dokopy. No, a je to. Čiže, ale z toho vyplýva úplne blúdny kruh, lebo keď som si 1000 požičal a zaplatím nebankovke 300, hej, po 30 eur 10 mesiacov, čo je 300, tak som to splnil a tým pádom jej nemusím zaplatiť 400, 500, 600 a teda a až v ďalšom roku zasa platím 300, tak? Je to nejaké zvláštne. No, je to zvláštne, lebo keď čím hlbšie sa do toho tým zaoberáme, tak nám vyjde viac možností. Dobre, ale aby sme nemotkali, takže tá ročná percentuálna miera nákladov, to RPNM, ono ako keby nebolo to, čo ako totožné s tou odmenou, hej? Ale my sme si mysleli, že odmena a RPNM je to isté, áno? Ale nie je. A preto aj tá Národná banka napísala, čiže veriť jej môžeme, napísala, že to je tých 3000 alebo 5000, že je všetko v poriadku, tak? No, my dvaja vieme, o čom hovoríme, ale ľudia, aby vedeli, o čom hovoríme. Takže, požičal som si 1000 eur. Mám platiť. Lenže tie nebankovky chcú odo mňa veľmi veľké peniaze. 1000-násobné peniaze. To nie je správne. Hovoríme o tom, že to až môže byť úžera, áno? A bojujeme tu ako s veternými mlynmi tým, že rôzne pojmy ešte len ako keby sme ich uzákoňovali, ešte ako keby neboli uzákonené, áno? Či odplata, či RPNM a tak ďalej a tak ďalej. No, a toto by sme sa veľmi zamotali. Takže ideme na praktický život, čo sa vám stalo, že ako to s RPNM ste vyhrali, ako ste to s tou odmenou vyhrali, ako ste tú nebankovku v tom jej nezákonnom konaní zastavili. To je podstatné, áno? Ktorúkoľvek, ktorú chcete, ktorú si vyberete, o nejakej môžete povedať. Čiže tým, že ste namietli nepriateľné zmluvné podmienky, tak v tom momente sa stala taká situácia, taký zázrak, že tá nebankovka ostala na pozore, pozor, zasvietilo a vám sa podarilo tú nebankovku zastaviť, aby vás telefonovala, vám zaplatte, aby vám psychicky vás tlačila, aby vám písala listy, zaplatte, musíte zaplatiť, aby vás proste na súdoch vlastne vyslovene zničila, že to musíte zaplatiť. O toto sa mi jedná. Takto je to. Čo som sa naučil od Združení na ochranu spotrebiteľa, áno, alebo z brožúrky Brániť sa oplatí, ktorej autorkou je Monika Jankovská, áno, tajomnička ministerstva spravodlivosti. A na internete dennodenne čítam nie to, čo ľudia píšu, ale odborné články. Vyjadrenia k tejto problematike.
Áno, áno. A vďaka aj vám, pani Kristínka, som Ďakujem. sa naučil, ako sa brániť proti nekalým praktikám a nepriateľným zmluvným podmienkám a začal som písať nebankovým spoločnostiam e-maily alebo listy, ktoré som začal posielať poštou, alebo e-maily som posielal, kde som nebankovke vypísal nepriateľné zmluvné podmienky, napísal som im, že ešte som len žiadal o úver a už ma s tými nepriateľnými zmluvnými podmienkami oklamali, neposkytli mi teda odborné poradenstvo, ja ako spotrebiteľ som bol oklamaný, zatajili predo mnou nepriateľné zmluvné podmienky, nekalé praktiky, pohrozil som im slušne žalobou na súde a zrazu sa stalo, Zázrak. že sa mi ozvali telefonicky alebo e-mailom, kde sa mi niektoré nebankovky dokonca až ospravedlnili, boli ku mne milí, ústretoví, dovolili mi splácať mesačne po 10 eurov, alebo keď niečo bolo u vymáhačskej spoločnosti, tak stiahli vymáhanie, boli ústretoví, milí. A tomuto sa ja sám čudujem, že prečo to tak je. Výborne. No prečo to tak je? Veď už som to povedala kdesi na začiatku, lebo zákon niečo nezakazuje, čo by mal zakázať, niečo neumožňuje, čo by mal umožniť. To znamená, že zákon nereguluje chovanie týchto nebankových spoločností a ich konanie. Áno. A proste je to tu proste v tom zákone také pozmetkované, zmetočné. No, takto to je. Pretože vieme, že je tu judikatúra Európskeho súdneho dvora a tá hovorí, že toto je nepriateľná zmluvná podmienka napríklad, hej. A Dohoda o zrážkach zo mzdy napríklad. napríklad, hej, alebo rozhodcovská doložka, alebo tá EPMN je napríklad nepriateľná, alebo áno, malinké písmenka v zmluvách. Áno, to mi povedala jedna sudkyňa povedala, už ma oči z toho boli a z tých maličkých písmen, keď to mám prečítať. No, fajn. Takže tá judikatúra Európskeho súdneho dvora, potom následne aj slovenská, spôsobila to, že sa súdy začali už konečne priaznivo na spotrebiteľa pozerať a proste mu to právo začali priznávať. Čiže vymožiteľnosť práva nastala. Za tieto 2-3 roky na Slovensku a od 2014 hlavne nastala obrovská vymožiteľnosť práva práve pri týchto sporoch s nebankovými spoločnostiami, áno, ktoré uplatňovali nepriateľné zmluvné podmienky. Čiže nejaká evolúcia tu je, hej? Čiže darmo budú robiť proti nám, čo len chcú. Proste ono ten život si cestu sám nájde, každého toho jedného ustanovenia, keď to tak môžem povedať, ale hovorím to v súlade s niečím iným teraz. To znamená, že nebankovky používali nepriateľné zmluvné podmienky, pretože ich mohli používať, nebolo im to zakázané a nečakala ich žiadna sankcia, žiaden stres za používanie. Ale teraz, ako je to pod správou súdov, že súdy musia rozhodovať, tak súdom prišli vlastne tie judikatúra z toho Európskeho súdneho dvora a samozrejme smernice, aby som neopomenula, lebo Európska únia vydáva zákony, ktoré sa volajú smernice. Čiže a tieto smernice sú povinné štáty Európskej únie rešpektovať. A takisto takéto smernice o spotrebiteľských zmluvách, o chovaní spotrebiteľov a teda o chovaní pri uzatváraní spotrebiteľských zmluv. A takéto smernice existujú z tej Európskej únie, prišli k nám na tie súdy a súdy sú povinné prihliadať na ne, aj napriek tomu, že by neboli u nás v našich zákonoch zakotvené, lebo to sú tie medzinárodné zmluvy, ktoré majú prednosť podľa článku 7 ústavy. No a preto sa to stáva,
že jednoducho ten spor vyhráte na tom súde a preto sa stalo aj to, že ste tej nebankovke to pripomenuli, pozrite sa vážení, dávate mi nepriateľné zmluvné podmienky a to je v nesúlade so zákonom, je to v rozpore so zákonom, ja sa obratím na súd, ja vás budem žalovať a dokonca tá nebankovka vám to právo priznala a začala s vami komunikovať. Čiže vlastne sa stalo, že dosah mali na to tie smernice a tá judikatúra. To mali dosah na ten výsledok, ktorý ste dosiahli. No. A vy sa ale aj tak čudujete, že prečo to tak je. Nie, ale tie smernice, to sú tie smernice Rady Európy. 93/13 EHS. Áno, ale nechcem tu pliesť ľudí, lebo vraj ľudia nerozumejú zákonom. Som sa dopočula na jednom rokovaní, že ľuďom takto hlavu netreba ani pliesť, ale ja som za to, aby sme ľudí vzdelávali, lebo iba tým vzdelaním ľudia dosiahnu čo? Istotu. Nedostanú od našej vlády tú istotu, pretože im neposkytne tá vláda ani Národná rada tú istotu prostredníctvom zákonov. Neuzákoní zákony, ktorými tú istotu možno dosiahnuť. Ale cez Európsku úniu tú istotu máme, pretože prijala, rozhodla a usmerňuje, čiže vydala smernice, ktoré aj naše súdy sú povinné rešpektovať a rozhodnúť na takom súde v prospech spotrebiteľa, čiže v prospech vás, toho, kto si požičal, 1,000 eur a má zaplatiť 3 000 eur napríklad, hej? No, a aj tak ste povedali, že sa čudujete a ja sa k tomu teraz predsa len vyjadrím. Čudujeme sa všetci, ja sa čudujem a určite sa aj pán Herceg čuduje, mnoho nás sa čuduje, sudcovia sa čudujú, že ako to je možné, že slovenský zákon neobsahuje to, čo tie smernice v úplnom rozsahu, lebo on čiastočne to obsahuje. Tie nepriateľné zmluvné podmienky boli, ako vy ste povedali, v ktorom roku to bola tá smernica? 93. Viete, čo to znamená, že 93? A kedy sa uzákonili u nás nepriateľné zmluvné podmienky? Paragraf 52, 53, 54 a v zákone o ochrane spotrebiteľa? Mnoho rokov neskôr. To znamená, že keby sme už v roku 93 začali uvažovať s inštitútom nepriateľné zmluvné podmienky, tak už od vtedy, a nie len od roku 2013-14, by sme mali úspechy na tomto poli. Súhlasíte? No, tak nejako to je. To znamená, že Slovenská republika ako štát neimplementuje tak rýchlo tie európske smernice do nášho práva. A tam je problém. Čiže musíme hľadať viníka aj v našom parlamente, aj v našich vládach od roku 89. Takže preto to čudovanie sa, že ako to je možné, že ja vyhrám na tom súde, ako to je možné, že tej nebankovke, keď sa začnem voči nej brániť, tá nebankovka mi vyhovie, dokonca mi povie, že môžem po 10 eur splácať. Ako to vôbec je, že sa vôbec takéto stáva? No poviem vám, že keď chodím na súdy a vidím tú tabulku, čo tam má ten sudca napísanú, že taký spor, má tam zo 6-7 sporov za deň, že má vyriešiť a z toho, keď ich tam má 7 tých sporov, tak z toho 6 sporov je o spotrebiteľských zmluvách. A hovorím si, no tento by som vyhrala, tento by som vyhrala, tento by som vyhrala, tento by som vyhrala, tento by som vyhrala. A nie, že ja by som ho vyhrala ako doslova, aj pán Miroslav, čiže aj vy by ste ho vyhrali ten spor. Vyhrali by ste tie spory? Určite, vyhrali by ste tie spory, pretože by ste použili inštitút nepriateľné zmluvné podmienky a sudca ex officio úradnej povinnosti sa aj tak tým musí zaoberať tými nepriateľnými zmluvnými podmienkami a musí určiť, či zmluva je platná alebo neplatná. Čiže keď sa dostane váš spor, váš problém na súd, tak sa vám kľudne môže stať, že súd vyhlási zmluvu za neplatnú, za absolútne neplatný úkon, kvôli nepriateľným zmluvným podmienkám a vy ste vyhrali, aj keď ste si požičali 1000 eur a splatili ste 200, už tých 800 ani splácať nemusíte. Pretože zmluva je neplatná. Od začiatku je neplatná. Áno, ona je neplatná tá zmluva. A keď je neplatná, tak aké plnenie by sa malo požadovať z neplatného právneho úkonu? No žiadne. Alebo zmluva v podstate
je neplatná a vy ste zaplatili, ak by ste sám povedali, 1500 eur namiesto 1000, tak dokonca sa môže stať, že tých 500 si môžete žiadať naspäť, tak? Výborne. No, viete čo, je to strašne veľmi rozsiahle, Miroslav, a ja strašne s vami rozprávam a vy ste môj hrdina, ako ja hovorím. Viete to? A ja by som s vami rada išla na tie ryby, ale už rok to akože rozoberám, že idem s vami na ryby, lebo tam by sme si o tých veciach mohli porozprávať, no ja tam tie ryby nemám kedy čas ísť, lebo tak som strašne busy zamestnaná, že to nie je až možné. Ľudia sa stále obracajú, ale aj na vás sa obracajú, pravda? Áno. Super, a pomáhate im, pravda? Áno, samozrejme. Gratulujem a ďakujem a preto ste hrdina a keď sa nás takýchto nájde viac, tak vlastne prevalcujeme tento problém a môžeme spôsobiť, že zmeníme zákon priamo, úplne priamo, bez parlamentárov, bez poslancov, môžeme zmeniť zákon dokonca. Aby to už takto nebolo. Čiže taký tlak vytvoríme vlastne na našich zákonodarcov a na našu vládu. Ale to už som zasa trošku ďalej. Iba chcem povedať toľko, že tie organizácie, ktoré sú, tie združenia na ochranu spotrebiteľa, aj tie sú fantastické, že? No, áno, ale musíme si pravdepodobne dávať na niektoré aj pozor. Môžu byť nejaké falošné. Vynikajúco. Presne, ja mám aj dôkaz. Dobre, lebo taká jedna organizácia, to Združenie na ochranu spotrebiteľa, urobilo takú zákernú vec voči jednému občanovi, že mu dalo plombu v katastri na jeho nehnuteľnosť. Čiže ono má ochraňovať spotrebiteľa a ono mu dalo plombu za nejaký taký záväzok voči nebankovke. Dobre. To je nejaká falošná, čo spolupracuje s nebankovkami. No viete čo, je to taký prípad, že ona až taká falošná nie je. A dokonca je to ústavný činiteľ ten človek, ktorý pôsobí v tejto nebankovke. Ale to bude nejaká nekalá činnosť. Je to nekalá činnosť, ale nechcem to tu rozoberať, lebo hneď pôjdu po mne, ako pes po údenom. Musím sa smiať a musím to tak veselo komentovať, lebo ináč by to ani nebolo zaujímavé. Ja keď tak rozprávam tak vážne, tak to vyzerá hrozne, si niekedy hovorím. Možno aj toto vyzerá hrozne, ale nevadí. Podstata je, aby sme dosiahli pomoc ľuďom. Pre mňa to je podstatné. Takže tie nebankovky robia nám zle. Áno, to sme už zistili. To je konštatovanie. Existujú nepriateľné zmluvné podmienky ako inštitút, prostredníctvom ktorým sa môžeme brániť proti tomu zlému konaniu tých nebankoviek. Áno, vy sám ste toho dôkazom a príkazom a preto ste aj môjim hrdinom, lebo vy nemáte právnické vzdelanie, máte? Nie, ja som robotník, obrábač kovov. Perfektný obrábač kovov a perfektný strojár a robotník, ale viem, že máte určite analytické myslenie. To som chcela povedať. Možno také, no. Zdravý rozum, sedliacky rozum, ako ja hovorím. To určite. Tak, sedliacky zdravý rozum. Perfektné. A to musíme začať používať, lebo mnoho ľudí sa vzdalo a povedalo, že nemá ani na právnikov a tak ďalej, že to nemôže vyhrať, že tam tí sú silní, napríklad ako bankoví právnici, tí sú tak veľmi silní, že vás prevalcujú. A predstavte si, chodím na súdy a tí bankoví právnici sú nejakí, ako čaj niekedy sa mi zdá. Môžem k tomuto niečo No, povedať? hovorte, ja budem šťastná. Takto, keď si povedala, že aj veľa ľudí môže povedať, že nemajú na právnikov. K tomuto chcem povedať. Keď si pozrú zmluvu a vidia, že mesačná splátka nie je rozpísaná v zmluve na istinu a úrok, tak nebankovka alebo banka môže mať aj 10 právnikov, nepochodia, lebo úver je na základe toho, že splátka nie je rozpísaná na úrok a istinu. Na základe tohto je úver bezúročný a bez poplatkov. A ani jeden právnik nemá ako zachrániť pre nebankovku alebo banku, lebo zmluva je dôkaz toho, že to je to tak. Praktika. Výborne, pán Miroslav, výborne. Tak to znamená, že taký bankový právnik, no je taký istý ako
nebankový právnik je taký istý ako obrábač kovov, alebo je taký istý ako ja napríklad, čo... No, blondína, skrátka, dobre? To je jedno. Super. Treba to tým ľuďom povedať. Je to veľmi dôležité. Treba ich upokojiť, tých ľudí, lebo mnohí proste ochorejú z toho. Normálne depresie dostávajú. Ich chodia k lekárom, aby im dali lieky na tú ťažobu, ktorá im vzniká z týchto problémov. Rozumiete? Mnohí sme už počuli, že spáchali sociálne samovraždy. Áno? Takže to je veľké memento, to musíme na to pamätať. Tak preto to musíme rozprávať, preto to musíme všetkým dám vedieť. Dobre? Keď to nerobia naše vlády... Ľudia sa nesmú báť napísať nebankovke alebo banke e-mail, teda ak majú internet. Áno. A nesmú sa báť napísať treba aj perom list a poslať poštou. Nesmú sa báť. Nech obetujú poštovné, treba 45 € obyčajný list. Nie 45 €, koľko to je? Euro... 40, nie, áno, buď obyčajný list, alebo doporučený euro 50, dobre? No, nech obetujú pár centov, áno, ale môžu vyhrať veľa. Áno. Že už nemusia splácať 500 € alebo 1000 € a dokonca, ak už majú preplátok áno, na základe niečoho nepriateľného zo zmluvy, tak dokonca môžu získať, keď si budú pýtať naspäť, nazad, ktoré preplatili. Lebo veľa ľudí toto nepozná, áno. túto problematiku, áno. Spotrebiteľ a nebankovka alebo banka, veľa ľudí toto nepozná, tieto problémy, túto problematiku a platia aj to, čo nemajú. Áno. A keď počujú slovo exekútor, tak sú na nervy. Zlaknú. Sa boja a áno. nevedia, ako sa majú brániť. Áno. A niektorí dokonca ani nevedia, že na Slovensku existujú združenia na ochranu spotrebiteľa. Áno. Myslím si, že najhoršie sú na tom tí, čo nemajú ani internet, ani tak telefónny možno, či niekto nemá, ja neviem, a berú si aj pôžičku, aby mali z čoho žiť. Takí sú na tom asi najhoršie. Ale mám námietku, ako ja hovorím. Viete čo? Existujú poslanci, s ktorými som sa rozprávala, nebudem menovať, ktorí sa týmto zaoberajú touto problematikou a predstavte si, mne na nich vadí to, že nenapíšu jeden letáčik napríklad, nedajú si vytlačiť, lebo prostriedky finančné na to majú, ja neviem, v počte, 100 000 kusov, že sa dá brániť, že pre tých ľudí, ktorí, ako ste povedali, nemajú internet a tak ďalej, v rôznych obciach maličkých, starší obyvatelia, áno, dôchodcovia a tak ďalej, nerozdistribujú to týmto ľuďom, že sa dá brániť, že nebankovky podvádzajú, klamú, že existujú tie združenia na ochranu spotrebiteľa. Proste zopár takých 10 informácií, aby dali tým ľuďom nádej, že niečo sa dá robiť. Tak toto ja namietam proste, dobre? A vyzývam všetkých poslancov, ktorí sa týmto zaoberajú, týmto problémom, a to spotrebiteľskými zmluvami, nepriateľnými zmluvnými podmienkami, nebankovkami, ktoré našich dôchodcov, našich aj mladých ľudí, aj rodiny v podstate takto diskriminujú. Takže ich vyzývam, aby urobili všetko preto, aby urobili kampaň aspoň takou formou, že nejaké letáčiky vydajú, pretože my, normálni občania, nemáme na to také prostriedky. Ja osobne, ako hovorím, že nemám niekedy ani 2 € v peňaženke, takže mne je to dosť náročné urobiť. Jedine, že by som urobila zbierku a prostredníctvom tej zbierky by sme to zrealizovali a ešte ďalejšia vec je doručiť to tým ľuďom. Doručiť, aby sa nebáli, aby bojovali. Ako? Tak ako chodí napríklad do schránok. Z OK Elektra, tak nech príde ohľadom nepriateľných zmluvných podmienok a toto všetko takéto. Výborne, cesta tu existuje, je tam možnosť, áno. Zoberte si, keby každá obec, ktorá má starostu, áno, a ten starosta by to vyhlásil v rozhlase, alebo by do každej schránky zabezpečil, áno, takýto letáčik, že taká možnosť. Nápady my máme obidvaja fantastické. Už som chcela povedať, že ja mám dobré nápady, ale nápady máme skoro všetci ľudia dobré, len zrealizovať, to je ťažké, rozumiete? Neviete, ako to zrealizovať? Ja bývam v Martine a kde ísť v Martine ohľadom tohto
No čo, nájdeme niekoho v Martine napríklad, že nám urobí toľko letákov do toľkých schránok, že sa toto ľudia dozvedia a prídu normálne, keď povieme, že viete čo, bude prednáška o týchto nebankových subjektoch, o poškodzovaní spotrebiteľa a o nepriateľných zmluvných podmienkach, keby sme spravili, že školenie alebo stretnutie s občanmi a keby sme im takéto letáky nahádzali do schránok a povedali sme, ja neviem, 1. decembra bude takéto stretnutie v Martine, tam a tam. Prišli by tí ľudia? Určite. A koľko, že? Pani Jankovská z Ministerstva spravodlivosti robí takéto prednášky, no a nenaposledy to bolo v okolí Bratislavy. Viem o tom. Už deň predtým nemohol ako vybaviť dovolenku. Viem o tom. Ja motor zrobím, viete, no a nahlásiť si deň predtým dovolenku, to... Áno. Tak treba to na nejakú sobotu, nedeľu. Spravíme to, pán Miroslav, v tom Martine? Dobre, a viete, kde to... A viete, ako sa toto takto postupuje, lebo sú aj nejaké tlačiarne v Martine, minimálne zo 4, aj súkromné, aj Neografia Martin. Len to všetko stojí peniaze. Dobre, stopiť, dobre. Však ľudia nech prídu a nech nám prispejú do klobúka. No aj tak sa dá. Super. No, a viete, kde to spravíme v Martine? Miesto. Super, ale viete, že nemáme peniaze. Pán Miroslav, ale my nemáme peniaze. Ľudia vám povedia, nemáte peniaze, nič nedokážete bez peňazí. My nemáme peniaze. Keď investujem výplatu, do toho zase nebude pre To je katastrofa. Nie, pán Miroslav, my to ináč spravíme. Nemáme peniaze a napriek tomu dostaneme miestnosť na miestnom úrade. Veríte tomu? Tak ak je to ohľadom tohto problému s nebankovkami, tak myslím si, že by to bolo... Super, lebo je to pre občanov. Perfektné. To znamená, že obrátime sa na Martin, na mesto Martin, obrátime sa na... Primátor, pán Hrnčiar. Výborne, obrátime sa na neho, ja ho nepoznám, rada sa spoznám, obrátime sa na neho, požiadame ho, aby nám dal nejakú miestnosť za 1 euro, dobre? Ja mám občianske združenie, tak ho požiadam ako občianske združenie, aby nám dal miestnosť na niekoľko hodín, ja neviem, na 2 hodinky, alebo na 3, uvidíme na koľko, ešte si to dohodneme, a že urobíme prednášku ohľadom týchto nebankoviek. Ohľadom nebankoviek. Súhlasíte? A nepriateľných zmluvných podmienok. Áno. Dobre, tak už teraz viete, čo len potrebujem? Termín. Tak termín. To nevadí, veď aj tak by sa všetci... Ale aj tak sa všetci nezmestia. Takže pomaly, aj tak sa všetci nezmestia. Tú miestnosť nám nedajú pre 5000 ľudí. Rozumiete? Dajú nám miestnosť pre 100 ľudí, 50 ľudí, takú možno majú a dajú na sobotu, nedeľu, na nejaké dopoludnie. Dobre, alebo Sobotu? Super. Konečne sme sa na niečom dohodli. Dohodli sme sa na sobote. Odkedy do kedy? Áno, dobre. Tak môžeme dať, že od rána do večera. Áno. Môžeme dať, ja neviem, od 8 do 5 a povedať si, že tam spravíme takéto stretnutie celomartínske a kto bude chceť príde. Ako otvorený deň na miestnom úrade ohľadom nepriateľných zmluvných podmienok a nebankoviek. Tak? Súhlasíte? Áno. Ono by ani nebol problém skontaktovať sa s primátorom, lebo že by som osobne si dal požiadavku ísť za ním. Choďte. Kľudne. Prekážky máme kde? Iba tu. V hlave máme prekážky. Nikde inde prekážky neexistujú. No akurát keď idem po ceste a je tam nejaký oný strom zavalený, tak je to prekážka, tým autom nepreletím, tak je to. Ale väčšinou máme prekážky tu v hlave, takže už takú prekážku teraz nemáme. Buď idete vy, alebo ja napíšem, to sa dohodneme, alebo takto verejne, alebo máme tam poslancov v tom Martine. Osobne poznám. Obratím sa na nich? No, alebo tak. Super. Neviem presne, ktorí sú to, ale... Ja presne viem, ktorí sú to. Dobre?
tak ja im zatelefonujem, dobre? Alebo napíšem túto na FB. Že by som to už teraz urobila, že by sme už to tak automaticky... Viete čo, Možno si sú na príjme, to ešte neviem. môžete tak napísať poštu, ale lebo viete, keď to dáte na Facebook, tak tí poslanci na tom Facebooku nie sú, alebo nemusia byť. Hneď A poviem. pokým ich nemáte v priateľoch, tak im sa tá správa od vás neukáže. Dobre, mám ich. Tak je dobré, len ak chodia raz za pol roka na Facebook, tak to je problém. Mám ich, aj telefónne číslo mám, dobre? Tak je dobré. Super. No, skúsim toto. Nevadí, len... Andrej Hrnčiar je primátor v Martine. Dobre. Andrej Hrnčiar. Mám to. Dobre, len povedzte dátum, kedy vy budete môcť. Lebo najpodstatnejšie je, aby ste mohli vy a ja môcť. V nejakú sobotu. Takto, no. Ja robím takto na smene. Dobre. A tú sobotu, dajte sobotu. Ale to presne, ktorú ja neviem. 20. Vianoce pôjdu. Dobre, ale teraz bude sobota 21. a 28. a potom 5. 5. bude nevhodná, lebo tam je to Mikulášovanie. No, ja mám tento týždeň dovolenku. Tento týždeň, čo príde, mám mať nočnú smenu, ale ja mám dovolenku celý týždeň, tak pokiaľ by sa dalo niečo, by som povybavoval. 21. Vyhovuje či nevyhovuje? To je budúca sobota? Áno. No, mne to vyhovuje, som doma. Dobre. A pýtam sa ešte aj na 28. To budem doma v sobotu, lebo ten týždeň ďalší budem mať poobednú. Dobre. V sobotu robiť nebudem. Super. Viete, prečo sa to pýtam? Lebo nám môžu povedať, že nemajú miestnosť a proste nám môžu klásť prekážky, lebo ja neviem, aký to je pán Hrnčiar, Andrej, ako je orientovaný. Či bude v náš... Viete čo, toto vám neviem povedať. Dobre, čiže bude či v náš prospech, alebo nie náš prospech. Ale my predpokladáme, že prospech občanov, takže aj 21. nám umožní, aj 28. nám umožní stretnutie s občanmi. Dobre? Super. Takže termín od ktorej do ktorej môžeme? Viete čo, no, nech si ľudia pospia. Dobre. Čo ja viem. O 10. Vy navrhnite. O 10, o 11, o 12, o 13, o 1. Lebo niekto je zase taký, že presne o 12 musí byť na obede doma. Správne. Dobre, tak ja navrhujem voľne, nech si ľudia prídu ako chcú. Od 10. do 15. bude to stretnutie. A oni keď si budú chodiť hore dole, tí ľudia jedni budú prichádzať, jedni odchádzať, necháme tak voľne, dobre? Čiže máme 21. alebo 28. ako nám vyhovejú, od 10. do 15. stretnutie v Martine na úrade, aký to je mestský úrad? Mestský úrad Martin. Na mestskom úrade, a pritom sme to len teraz vymysleli, rozumiete? Takže na mestskom úrade, áno, a tam budeme mať stretnutie od 10. do 15., kde budeme hovoriť o týchto nekalých praktikách nebankoviek a nepriateľných zmluvných podmienkách, dobre? A ja sa pokúsim už dať dovtedy pripraviť nejaké letáčiky, vy mi napíšte text, napíšete mi poprvé to, čo ste mi pred chvíľkou hovorili. Bojujme s nebankovkou. Po druhé, môžeme vyhrať. Po tretie, na základe nepriateľných zmluvných podmienok. Po štvrté, nepriateľná zmluvná podmienka je to, že vám nerozpíšu úrok a istinu a ďalšie poplatky, ale dajú vám to v jednej sume. Dokážete takých 10 bodov napísať? Krátkych? Viete čo, skúsim to, ale momentálne mi to z hlavy nepôjde hneď teraz. Dobre, Môže to byť tak dneska do večera a potom vám to dám... Perfektne. Keď to dokážete dneska do večera, ja to zredigujem, ešte si to spolu odkonzultujeme a potom... Ja to napíšem tak... No, ľudovo. Podľa mňa... Ľudovo. Super. To robíte ako... Super. Nech žijú amatéri na Slovensku, pretože iba amatéri na Slovensku dokážu to, čo nedokážu ani len profesionáli. Dobre? To máme heslo. Dobre teda, tak ja to potom skúsim cez známych všelijak dať to vytlačiť. Dobre? Aspoň niekoľko, keď prídu tí ľudia, aby aspoň niečo mali u nás na tom stolíku, čo si budú môcť zobrať. Dobre? Aspoň
vizitky, telefónne Môžeme to organizovať aj v iných mestách, nie? Budeme, ale začníme s malým. Áno. Dobre? V malom. Ja som tak šťastná, vy si neviete aj predstaviť. Ešte som v natáčkach, vidíte, lebo my sme sa v noci vrátili z jedného dôležitého rokovania a som ešte v natáčkach, ešte som ani nestala teraz kávu tu popíjam a tak ďalej, ale myslím, že to sú najrozumnejšie veci, ako to môžeme urobiť, že bez nejakej vážnej prípravy a tak ďalej a tak ďalej. No, takže koľko máme? Už telefonujeme hodinu 20 minút, pozerám. A vy máte zadarmo, či ako? No teraz mám ako nekonečné minúty. Aha, tak, lebo ja mám taký paušal za 15 eur, ja nemôžem, ja by som nemohol tak dlho. Super, môžeme mať cez Skype napríklad. Viete čo, Skype ja momentálne nemám, musel by som nainštalovať. Ale však ja aj hovoriť. Áno. Viete čo, ja mám aj webkameru, len mikrofón momentálne nemám, ja momentálne Skype nepoužívam. Ani ja nemám mikrofón. Ani ja nemám mikrofón. Ani ja nemám mikrofón, ale ono to tak či tak nahráva, hádam. Ja som zvedavá, či som toto nahrala, lebo teraz pozerám do iPadu a váš hovor tu mám a ja do toho rozprávam teraz a teraz som to dala nahrávať a som zvedavá, či z toho nejaký užitok bude. Pán Miroslav, ja to zverejním, dobre? Ten náš rozhovor. Áno, minulé, keď som nahrával hovor, keď som volal s pracovníčkou z Profi Kreditu, tak som si to s kamerou nahrával. Výborne, ja to isté. Kameru zapnem, reproduktor v telefóne a ide to. Ja to isté. Teraz to tak robím. S kamerou. Kamera čo najbližšie k telefónu, aby bolo zvuk čo najsmohutnejší. Áno, najmohutnejší. Tak obraz netreba, či? Ale je teraz obraz, ja som tam v natáčkach. Ako sa rozprávame. Idem na to. Idem to zverejniť. Viete čo? Aj tak, keď ste v natáčkach. Áno, už ma to nebaví, že profesionáli... Už ma to nebaví, že tí profesionáli, ktorí majú obrovské možnosti, peniaze, všetko majú, áno, nemusia byť jak ja v natáčkach, idú si ku kaderničke, kde vyhodia, ja neviem, 50-100 eur za to. Netvrdím, že som ja nikdy nebola u kaderničky, že som nevyhodila 50 eur za kaderničku, aj to sa mi stalo, ale nie pravidelne, že nemám také príjmy, aby som to dokázala. Čiže toto mi už ide na nervy, že tí naši profesionáli, ktorí majú akékoľvek prostriedky, aké si zmyslia, či finančné, či iné možnosti, neurobia to, čo my dvaja. Chápete? Pani Kristinka, mám pred sebou jednu zmluvu od Profi Kreditu. Môžem vám prečítať jednu členenú podmienku v zmluve? Áno. Prečítam. Bod 27. Zákazník sa zaväzuje, že sa zdrží akéhokoľvek konania smerujúceho k skráteniu uspokojenia pohľadávky providentu. A chcete k tomu vyjadrenie? Ja ako priemerný spotrebiteľ to beriem tak, akože keby som podal odpor proti platobnému rozkazu, tak nebudú to brať do úvahy, lebo som sa vzdal už vopred svojich práv, to, čo som podpísal celú zmluvu jedným podpisom. No, tak tuto naozaj odborné vyjadrenie a stanovisko je potrebné a nepomôžete si ani so zdravým sedliackým rozumom, lebo ten vás priviedol k nejakému vyjadreniu, ktoré ste mi teraz povedali, ktoré nie je pre mňa priateľné. Ja už som vám povedala, že toto súvisí s občianskym zákonníkom, lebo vy ste sa ma to už pýtali prostredníctvom správy a ja som vám to tam napísala, že musíme z toho telefonicky rozobrať, ale hneď som vám tam pridala vlastne aj zo zákona. Paragraf 42a. Áno. Takže skúste čítať od začiatku, lebo už všetci zabudli, čo ste mi vlastne prečítali a ja už som to takmer nezabudla, ale skúste mi prečítať prvú vetu, čo je napísané v tej zmluve. Zákazník sa zaväzuje, Áno. že sa zdrží akéhokoľvek konania smerujúceho k
k skráteniu uspokojenia pohľadávky providentu. Áno, no, čo to je skrátenie? Viete, kde je celý problém? Problém je v tom, že nepoznáme pojmy. Každá veda sa skladá z pojmov a vzťahov. Áno, sú pojmy, napríklad matematika. Matematika má pojmy napríklad číslice 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 a tak ďalej, áno. A iné pojmy samozrejme, áno. Má aj delenie, aj násobenie, aj to je pojem, ktorý sa dá definovať, áno. A vzťahy, to je to, čo je medzi tými pojmami nastáva. Čiže pri takom pojme, ktorý sa volá ščítanie, nastáva medzi dvoma pojmami ako 1 plus 2, napríklad 1 plus 2, rovná sa výsledok 3, nastáva vzťah, ktorý nás dovedie k tomu výsledku čísla 3 napríklad, áno? Čiže pojmy a vzťahy, to má každá veda. A takisto aj právo má tie pojmy a vzťahy a takisto táto problematika má svoje pojmy a má vzťahy. A teraz, vy ste vypovedali pojem skrátenie veriteľa, ukrátenie veriteľa. No to je pojem, ktorý je zadefinovaný v práve, áno, a tento pojem hovorí, že ukrátiť veriteľa nie je správne. A to dúfam súhlasíte s tým, logicky, za sediackým rozumom, hej? Nie je správne robiť všetko preto, aby som ukrátil veriteľa. To znamená, nechcem mu zaplatiť dlh. Urobím všetko preto, aby som mu nezaplatil. Lenže dá sa konať zákonne a nezákonne podvodom, áno? No a teraz vy poviete, že vy sa zaväzujete v zmluve, je tam napísané, že sa zdržíte akéhokoľvek konania, aby ste ukratili veriteľa. Viete, čo to znamená? To znamená to, že ja napríklad mám nehnuteľnosť, dlžím niekomu 100 000, ale aby som mu nemusela tou nehnuteľnosťou to zaplatiť, rýchlo ju predám tú nehnuteľnosť, zoberiem si do vrecka peniaze a nemusím zaplatiť, ani on nestihne, keby vyhral súd, mi zablokovať tú nehnuteľnosť a uplatňovať si zákonné právo z tej nehnuteľnosti. A to znamená, že takýto úkon mňa ako dlžníka, áno, sa môže považovať za snahu ukrátiť veriteľa. Za konanie, ktoré môže ukrátiť veriteľa. Je to normálne právny inštitút, právnici vedia, o čom hovorím, ale ja sa to snažím vysvetliť laikom, normálnym ľuďom, obyčajným ľuďom, tak to nebudem v tej hantírkej právnickej hovoriť. To znamená, že jedno ustavenie v tom paragrafe 42 som vám povedala, ešte Bčko, Cčko, že každý veriteľ sa má právo domáhať, aby súd, u súdu samozrejme, aby súd rozhodol, či také konanie dlžníka sa považuje za ukrátenie alebo nepovažuje za ukrátenie toho veriteľa. A to do 3 rokov od takého úkonu, ktorý by sa stal, a to ten úkon, že by som predala tú nehnuteľnosť, do 3 rokov, áno. A ďalej, ak som predala osobám blízkym svoje rodiny, previedla som na dcéru, na syna, na otca, na matku a tak ďalej. Čiže, nechcem to moc rozoberať, ale nejaké podmienky tam platia. Čiže oni vám naznačili v tej zmluve, že nemáte takéto konanie konať, máte sa zdržať takého konania, aby ste robili také konanie, ktoré by mohlo ukrátiť veriteľa. Čiže, lebo je zákonom chránený aj jeden, aj druhý. To je spravodlivosť. To je spravodlivosť. Áno, hovorte. Takto. To znamená, že poviem k tomu, čo ste vypovedala, hej? Áno. To znamená, že keď si zoberiem od nebankovky úver a potom postupom času vlastne zistím od Združení na ochranu spotrebiteľa napríklad, že v zmluve sú nepriateľné zmluvné podmienky. Napríklad, že splátka nie je rozpísaná na Áno. Dobre. A ďalej? A ďalej? Podám žalobu na okresný súd. Áno. To znamená podľa toho bodu 27, že súd to nebude akceptovať? Nie, to neznamená pre Boha živého. To vôbec neznamená. Však je jasné, že právo musí byť také, aby chránilo aj jednu, aj druhú stranu, či? Lebo ja sa budem na súde dožadovať bez Tak sa budete... To znamená, že veriteľ bude ukrátený.
Nebude. Iba ak súd o tom... A veď keď súd rozhodne, až budeme čakať, dokiaľ súd rozhodne predsa, nie? Nie, veriteľa môžeme ukrátiť tým spôsobom, že tú nehnuteľnosť predáme a nie, že sa obratíme na súd. Rozumieme sa? Alebo že niekto odíde do Anglicka a prestane splácať úver. Nie, to nie je ukratenie veriteľa. Nie, ukratenie veriteľa znamená to, že mám nejaký majetok, z ktorého by ten veriteľ mohol dostať plnenie, napríklad tú nehnuteľnosť, a ja ju predám. Toto znamená, chápete, to sú tie pojmy, ktoré vy nemáte vysvetlené, lebo ste právo neštudovali, ja ich vysvetlené mám, preto mne je to ľahšie ísť ďalej potom v nachádzaní vlastne tých rôznych riešení. Dobre? Takéto niečo mám iba v zmluve o sprovidenstvu, v iných zmluvách to nemám. Dobre, ale nevidíte v každom ustanovení tej zmluvy, tej nebankovky, len strašidlo, len nepriateľnú zmluvnú podmienku, dobre? Nevidíte. Ale môže to byť strašidlo. Z psychologického hľadiska to môže byť strašidlo, áno? Len nechcem tak ďaleko zachádzať, dobre? Lebo už sa mi chce kašľať z toho. Ako sa namáham rozprávať, lebo aj to rozprávanie je niekedy namáhajúce, dobre? Takže, čiže vy ste mi to teraz namietli a budete mi to namietať dovtedy, túto vec, dokiaľ nebudete mať v tom jasno. Dovtedy sa ma budete vypytovať. Som šťastná, že tak rýchlo to dopadlo, lebo už som vám to napísala tam do správy a ešte to nebolo pochopiteľné. Čiže musíme poznať pojmy, dobre? Super. A pojem ukratenie veriteľa znamená, že ja chcem ukratiť veriteľa nejakým takým spôsobom a ho obídem toho veriteľa. Dobre, to je to ukratenie veriteľa. Lenže predstavte si, sú politici, ktorí poprepisovali na matky, na bratov, na otcov, na deti, áno? A tým to prešlo, nebolo to ukratenie veriteľa. Tak už mi to je jasné teraz. To znamená... Niekto mi zvoní, no... To znamená, že keď v zmluve o providencu splátka nie je rozpísaná na úrok a listinu, tým pádom považujem úver za bezúročne bez poplatkov. Áno. A budem si pýtať preplatok 101 eur. Áno. To znamená, že veriteľ ukrátený nebude. Nie. Jasné, už mi to je jasné. Dobre, ukrátenie veriteľa... To, čo ste vravela vy, áno. Keby som predal napríklad dom, áno. z ktorého by mohla nebankovka si ako... Žiadať plnenie. Hej? Ale to je iba v období 3 rokov. Ak by nebankovka žiadala a obratila sa na súd v lehote 3 rokov, áno, vtedy by mohol súd povedať, áno, je to ukratenie, je to snaha o ukratenie veriteľa, dobre? Ale ak by to bolo za 4 roky, tak by to tak nemuselo byť. By súd povedal, viete čo, pardon, zákon hovorí takto, to není snaha ukratiť veriteľa, hej? Alebo bolo by to o osobe blízkej, áno? Dcére, áno? Väčšinou súdy hovoria, no nie je možné, aby dcera o tom nevedela, áno? Dcera musela vedieť, že matka má dlžoby, alebo otec má dlžoby, áno? Čiže vtedy súdy povedia, vychádzajú z takéhoto predpokladu a schvália to, alebo rozsudok urobia taký, že áno, išlo o ukratenie veriteľa. Ale ak preukážeme, že tá dcéra, syn alebo manžel nemohli vedieť o tom, áno, lebo proste nemohli o tom vedieť, sú svedkovia, dôkazy, že nemohli o tom vedieť, tak to nie je ukratenie veriteľa. Aj napriek tomu, že by to išlo podľa toho paragrafu 642. Ale toto si rozoberieme inokedy, dobre? Keď budeme mať taký prípad, koho sa to bude týkať, lebo lepšie to rozoberať s takým človekom, ktorého sa to týka vyslovene, ináč to je potreba naštudovať, dobre? No, takže ideme na to, že zhrnieme teraz, lebo je to už veľmi dlhé, aj som už dosť vyčerpaná, kávu som si síce dala, ale išla by som si ešte do kuchyne niečo zjesť a tak ďalej. A pokračovať budeme, dúfam, pán Miroslav, a urobíme vlastne, rekapitulácia je taká, že sme si zatelefonovali, že sme si povedali, že nejaké problémy sú tu ohľadom nebankoviek, že ich nerieši štát, že my sa tomu čudujeme, riešime ich sami, dokonca získavame úspechy, áno, že proste my vlastne ako keby suplujeme tú prácu toho parlamentu,
ktorý by mal ustanoviť také zákony, teda uzakoniť také zákony, aby sa tieto veci vôbec nestávali. Veď my chceme radšej ísť na tie ryby, áno, lebo to je spustu času tomu venovať. Mnoho času tomu venovať. Čiže toto sme si vypovedali, potom sme si povedali na záver takmer, že si spravíme také školenie pre ľudí, také prednášky pre ľudí. A budem veľmi rada, keď my dvaja začneme, lebo potom to môžete robiť aj vy s niekým iným, ja s niekým iným, ďalší dvaja nejakí nezávislí, 5, 10, a to v takej obci, v takom meste, na takom mieste a tak ďalej. Dáme vzor, dáme príklad, hej, aby sa ľudia poprvé nebáli, aby s nebankovaním bojovali, aby sa opreli aj o ten internet, áno, aby sa opreli o tie združenia na ochranu spotrebiteľov, aj aby sa opreli o tú stránku Branica oplatí pani doktorky Moniky Jankovskej z ministerstva, dobre, aj aby sa... Spotrebiteľské zákony, občiansky zákonník, zákon o ochranu spotrebiteľa. Výborne. Áno, judikatúru európsku, áno, smernice európske a tak ďalej. Súdne rozhodnutia sú zverejnené aj na internete. Výborne. Na stránke Ministerstva spravodlivosti. Áno. Aj tá judikatúra, čo je. Áno. Zákony pre ľudí. Áno. Čiže musíme z toho urobiť takú magikocku. Dobre? Áno. Lebo to stojí dlhý čas to všetko študovať. Aj vás to stalo veľa času, aj mňa to stalo veľa času. Ale je to... Užitočné. Áno, je to dobré. Áno. Dobre, tak prospech. Áno, občanov Slovenskej republiky a o prospech celého Slovenska. A v odstránení nejakej nezákonnosti a v navodení akejsi zákonnosti, nie že akejsi zákonnosti, ktorá tu musí panovať. Dobre? Zákony a poriadok to tu musí byť, pretože zákony sú pravidlá, podľa ktorých sa správajú všetky subjekty, či občania, či štát, či nebankovky, ktokoľvek. To sú zákony, pravidlá, podľa ktorých sa vlastne správame. A tieto pravidlá musia byť jasné, jednoznačné, aby sme sa dobre správali, jednak jeden voči druhému, jednak voči štátu a jednak štát voči nám. Áno? To znamená, my chceme dobré pravidlá, dobré zákony. To hovorím ja. Vždycky, keď vyhrám nad nejakou nebankovkou, mimosúdne, Áno. vždycky sa snažím to aj na Facebooku zverejniť, aby ľudia vedeli, čo sa deje, aby sa poučili. Áno. Aj naposledy som pomohol vlastnej manželke. Áno, ja som ten príspevok... Áno, ja som ten príspevok zdieľala. Len vám chcem povedať toľko, že to nestačí. Pre niekoho to stačí. Rozumiete? Napriek tomu, že aj vy a ja robíte tieto veci, že zverejňujeme tie naše úspechy, napríklad na tých sociálnych sieťach, áno, tak napriek tomu stále to nestačí. Stále mnoho ľudí proste je tak ťažko na tom, aj tak mi píšu tí ľudia, že už strácajú nervy. Oni už ani nevnímajú, že sa dá brániť. Oni už chcú vyslovene len tú pomoc. Čiže oni sa už nechcú zaoberať, oni už nechcú čítať, oni už nechcú sa presvedčovať, či sa dá alebo nedá sa. Tak Ja viem, že to nie je dobré, ale ja to tak vnímam, vidím, cítim, počujem, čítam, čo mi tí ľudia píšu. To je veľmi nešťastný stav, veľmi nešťastný stav. Lenže my dvaja ešte vládzeme, my dvaja sme sa niečo naučili, my dvaja chceme odovzdať, chceme pomôcť, aj to robíme, ale vzhľadom tomu, že nie sme schopní pomôcť mnohým, áno, tak žiadame a vyzývame všetkých ostatných, aby sa k nám pridali, aby aj s nami pomáhali, to je jedna vec. Druhá vec, spravíme tú prednášku, zmedializujeme to, aj keď nemáme v rukách média, aj keď nemáme peniaze, aj tak to dokážeme urobiť, budeme to kolovať, zdieľať a tak ďalej a môžeme pomôcť vo veľkom množstve, mnohým ľuďom, dobre? A možno, že zastavíme aj to neprávie a vydobujeme si zákon, priamo si vydobujeme od štátu, od orgánov, si proste štátnej správy, verejnej správy, od poslancov vydobujeme, aby zákon, aby to uzákonili, aby sa už také nestávalo. Aby sme sa my dvaja mohli venovať zasa iným problémom, ktoré sú. Dobre? Dobre. Pre mňa dobre. Tak idem na to, dobre? Idem to zverejniť, dobre? My si píšeme Dobre, no to ešte bude trvať 2 hodinky, kým to nahrá do tohoto, do počítača a potom 2 hodinky, kým sa to bude zverejňovať, to tak rýchlo nebude. Kávička, obed, to prejde. Áno, jasné, čas prejde, no.
Ale jak sa na nás nasmeje celé Slovensko, ja sa na to teším, a vy? Pani Kristinka, viete, čo mi je smiešné? Ja by som sa niekedy tak spýtal. Čo by ste? Každú nebankovku, čo oslovím, Áno? každá napíše hneď vyjadrenie v takom zmysle, že oni majú všetko v zmluve v poriadku. Ó, To mi je také smiešné. gratulujeme im. Áno. Kopec nepriateľných zmluvných podmienok. Áno, no úžasní sú, no čo majú robiť? No viete, keď ja urobím niečo zlé, no tiež hneď s tým nejdem na celý svet, akože vyjadriť celému svetu, že ja som urobila niečo zlé, veď to je prirodzené od tých nebankoviek, áno? To je normálne, jednoducho. Však nepoviem, že Ježiš, nasypem si popol na hlavu, že ja som tam dala všetky možné na svete tie nepriateľné zmluvné podmienky. Tak je to prirodzené, že to robia. Ale to je už tak proste. No čo s tým narobíte? Chcete s tým niečo narobiť? No? Alebo z Národnej banky Slovenska mi pani cez telefón povedala, že keď niekto podá podnet napríklad na nebankovku, nepriateľné podmienky a tak ďalej, Áno. tak oni výsledok z tohto šetrenia ako Národná banka Slovenska toto nezverejňuje. A ja pani hovorím, pani, a dokedy chcete na Slovensku robiť tajnosti pred ľuďmi, občanmi, pred Slovákmi? Veď práve ľudia nech sa dozvedia, ktorá nebankovka ako robí. Áno, správne. Aké podmienky nepriateľné má a tak ďalej. Dobre. Zatiaľ je taký zákon, že nie. Perfektné, no ale my dvaja by sme mohli 24-hodinové vysielanie robiť pre občanov. A oni by sa mohli kúkať sem tam ako na takú teleshow, dobre? Na nás dvoch, a ešte keby sme sedeli niekde a vyprávali o tom, no bolo by to podívaná a veselá podívaná, ale veľmi by sme mohli byť užitoční. Dobre, pán Miroslav, budeme si o tom hovoriť a ja dúfam, že práve na tomto našom stretnutí takto sa budeme rozprávať. Súhlasíte? Áno, samozrejme. Len škoda, že nebývame nejako tak bližšie. Ale veď sme celkom blízke. Ale no, žijeme v dobe technologického blahobytu, za 2-3 hodinky som u vás, keby bolo treba. To je jedna vec. A druhá vec je, môžeme takto sa rozprávať aj na internete, aj cez ten Skype a tak ďalej. Takže sme celkom blízko, dobre? Takže žiadna škoda to nie je podstata. Treba vidieť nie to zlé, ale treba vidieť to dobre. Chvála Bohu, že my dvaja sme sa nejako nakontaktovali. A v živote sme sa nevideli my dvaja ešte. Nie. No. My sme v Bratislave s rodinou, keď bol deň otvorených dverí v Bratislave. Na čo? Vtedy som asi tam nebola. Ale nebol som tam, lebo sme skončili toho v zoologickej záhrade. Paráda, to bolo to lepšie. A ja som mal na pláne tak, ja som vám aj to napísal do správy, že či tam náhodou nebudete, že by sme sa stretli, že vám aspoň ruku podám a zaďakujem. Super, no v tej zoologickej záhrade by som sa s vami asi stretla, ale v tej Markize neviem. No, dobre, už chcem veľmi žartovať, už to preháňam, lebo už som unavená som trochu, dobre? A ideme ďalej. Teraz mi vyskočilo strašne veľa správ, ktorým mám odpovedať. Rozumiete, mnohí ľudia sa ma pýtajú. Takže lepšie by bol asi priamy prenos, keby toto išlo, ale pokúsime sa aj o to, dobre? Takže sme dohodnutí, Iba dajme nejaký odkaz teraz pre ľudí, aj vy, aj ja. Kto začne? Tak môžem aj ja nejaký odkaz dať ľuďom. Tak čakám. Že ak máte problémy s ktoroukoľvek nebankovou spoločnosťou alebo bankou, nebojte sa im napísať list alebo e-mail v rámci mimosúdnej dohody a dohodnúť sa s nimi, snažte o uzavretí nejakej dohody, aby ďalej nepoužívali nepriateľné zmluvné podmienky a nekalé praktiky, áno. Lebo máme možnosť obrátiť sa na nezávislý súd v Slovenskej republike, Áno. aby rozhodol o neplatnosti zmluvy. tých nepriateľných zmluvných podmienok. Nie, aby rozhodol o tom, že tie nepriateľné zmluvné podmienky sú v tej zmluve a ďalej, že zmluva je neplatná
a ďalej, aby tá nebankovka už nevidela od nás ani cent. A na základe nepriateľných zmluvných podmienok alebo nekalých praktík, ak vám vznikne preplatok, nebojte sa peniaze od nebankovky alebo banky pýtať naspäť. Výborne. Lebo sú vaše. Výborne, idem na to, dobre? Ja už nehovorím nič, lebo ja už som toho natárala dosť, dobre? Ako ja hovorím. Tak vy ste veľa úplne užitočného povedali a idem na to, idem to zverejniť, dobre? Iba napíšem nejaký titulok, sa pokúsim napísať titulok, že no, aj keď je to dlhé, nech si to vypočujú, táto hodina, dve vôbec nebude stratou v ich živote, časovou stratou, pretože získajú toľko cenných informácií od vás. Čo preberať? Dohoda o zrázkach, budeme... doložka, Áno. zmluva. Áno, máme toho veľa čo preberať. Neviem, či ste to video už videli, Janko ma oslovil z tej občianskej televízie, aby sme robili také videjka, aby sme vypichli o exekútoroch. Vždycky nejaké... Áno, ja som to aj zdieľal, ja to mám aj na mojej tej strane, Perfektne. na mojom profile. Perfektné, no ale... Ja som to včera, ani som skoro nedýchal. Dobre, Ja som to počúval. ako sa vám to páčilo? Iba mi povedzte, nech si trochu satisfakcia. Páčilo sa vám to? Tak je to také, poučné pre ľudí, A je to také ľudové? Je to ľudové. Vyzeráte tam normálne prirodzene, nenamaľovaná. Tak prirodzene tam vyzeráte normálne. A ďakujem, ľudové, áno. ďakujem, ale ja som nechcela, že ako tam vyzerám. Ale aké to video? A aký bude mať dosah? Či to ľudia budú pozerať, či sa im to bude páčiť? A či budú mať hlavne, pre mňa je rozhodujúce, či to má úžitok, či je to užitočné. Určite je to užitočné, poučné, len viete, ja neviem, tí všetci ľudia, čo sú na Facebooku, alebo ktorí vás majú priateľov, alebo vy ich, ako často sú na Facebooku. Niektorí sú na Facebooku raz za mesiac, Nevadí. niekto každý deň. Nevadí, pán Miroslav, pomôž jednému človeku, pomôžeš celému svetu. Chápete? Ja to tak vnímam. Čiže ja pomôžem jednému, vy pomôžete jednému a každý jeden ďalšiemu, rozumiete? A uvidíte, aký to bude mať efekt. Takže vôbec sa netrapme nad tým, že či to videlo, nevidelo. Ak sa nám to páči, zdieľajme to. Ak nie, nezdieľajme to. Je to na každom. Pre mňa je podstatné, či je to užitočné. Dobre? Ale už veľa rozprávame. Veľa rozprávame. Tak poďme. Vy ste povedali, v podstate nech sa ľudia nevzdávajú a nech bojujú a že máme možnosti, zákonné možnosti to vyriešiť. A ja hovorím, že my dvaja, ja a vy a mnoho iných sa spojíme a budeme požadovať od vlády a od parlamentu, aby schválil také zákony, aby sa už toto viac nestávalo. Súhlasíte? Áno. Perfektné. A my budeme písať na sociálnych sieťach, ale viacej treba konať. Áno, čiže písať komu? Národnej rade, 150 poslancom, vláde, pánu premiérovi, pánu prezidentovi. To budeme konať, dobre? Lebo ja keď napíšem, zverejním na Facebooku, že ako som vyhral nad ktorou nebankovkou, to není keci, ale to je to, čo som naozaj uskutočnil. Dobre. Vypisujem na Facebooku, Presne. ale ja konám. Presne tak. OK, áno, to konanie nám zabezpečí úspech, dobre? To konanie. Dobre, tak už môžem skončiť hovor? Áno. Dobre, opatrujte sa zatiaľ, peknú nedeľu. Neviem, ako to dneska bude. Idem to zverejniť, dobre? Či sa to páči niekomu, nepáči niekomu. My máme za to, my dvaja, že je to užitočné, dobre? No a čo sa týka tých prednášok, to zorganizovanie, tak môžete so mnou rátať. Ideme na to, ja už s vami rátam, to už je dohoda. To už je dohoda, nepísomná, ale je to dohoda, dobre? Ideme to urobiť buď 20. ktorého sme si povedali, 1. alebo 28.11. v čase od 10. do 15. hodine, áno, v meste Martin, v priestoroch Mestského úradu Martin, i keď to ešte dneska nemáme potvrdené, ale ak by sa nám stalo, že nám to nepotvrdia, tak budeme pred miestnym úradom, tam sa možno, že zložíme a tamto môžeme tie prednášky urobiť, dobre? Možno bude pršať, snežiť, zoberieme si dážniky, dobre?
taký reprak mám veľký, aj mikrofón, takže urobíme to ako verejné stretnutie občanov, ak by nám nechceli dať tú miestnosť a tak ďalej, dobre, ale asi nám ju dajú pravdepodobne, lebo nemajú dôvod nám ju nedať, dobre, takže takú prednášku môžeme urobiť. A dajú nám ju gratis, alebo za 1 euro, lebo my nemáme občania peniaze, takže im nemôžeme zaplatiť, ale miestny úrad patrí všetkým občanom Martina a ak to má byť užitočné pre Martin, áno, tak hádam, bude pán primátor veľmi rád, že niečo pre tých občanov môže urobiť a v spolupráci s nami nám vyhovie, že nám tú miestnosť dá, dobre? A urobí akýsi taký deň otvorených dverí na miestnom úrade v prospech občanov, čo sa týka nepriateľných zmluvných podmienok a zmluv s nebankovkami na ochranu spotrebiteľa, čiže na ochranu občanov mesta Martin, dobre? Dobre, proste to tak prirodzene prišlo samé od seba, dobre? Samo sa to, ale jasné, že my dvaja sme autori, dobre? My dvaja sme tí, ktorí... Ešte na záver narýchlo, ja som zabudol ešte jednu vec sa opýtať. Hovorte. Moja mama v roku 2007, keď sme predali dom a kúpili byt, Áno? tak požičala väčšiu sumu peňazí jednému z realitnej kancelárie, čo nám sprostredkovali predaj domov a kúpu bytu. Áno, a? To už mu požičala ako súkromie, hej? Áno, a? A už je to aj súd prebehol pár rokov dozadu, už je to aj u exekútora, lenže on není evidovaný, že niekde robí na zmluvu, není evidovaný na sociálnej poisťovni, ani nevieme, kde býva. A? Môžeme podať na neho, to je ako z mojej hlavy vymyslené. Áno? Môžeme podať na neho trestné oznámenia, nie na polícii, ohľadom akože podozrenie z trestného činu podvodu. Áno, môžeme, ale počkajte chvíľku. Pán Miroslav, toto je samostatná vec, ktorú vysvetlím, ako to je. Pretože podať trestné oznámenie treba si veľmi dobre rozmyslieť. To je ako hrať šach, áno? Hrať šach. Podať trestné oznámenie to je len ťah jednou figurkou. Ale vy, aby ste vyhrali, musíte mať predpokladaný ťah mnohými figurkami dopredu, dobre? Čiže... Ja týmto sledujem niečo iné, viete? Dobre, teraz to neberme, čo sledujete, čo nesledujete. Podstata je, čo chcete dosiahnuť. To sa každého pýtam, čo chcete. Čiže chcete, aby vám ten dotyčný zaplatil tej mame. No, je to u exekútora, len ak robí na čierno, exekútor neurobí nič, nevieme, Dobre, kde býva. chápem. Potrebujeme zistiť adresu, kde býva. To môžete aj bez... A kde. Áno, to môžete aj bez toho, aby ste podávali trestné oznámenie. No, ale ja ochrana osobných údajov, mne to nikdy nepovedia. Rozumiem, ale napriek tomu taký kumšt mám, dobre? Takže, ale to budeme preberať inokedy, nedá sa to, tuto zabijeme ďalšiu hodinu, rozumiete? Dobre? Takže to si vysvetlíme, ako to urobiť, dobre? Len vám doporučujem naozaj malinko porozmýšľať aj s tým trestným oznámením, lebo hodať to trestné oznámenie a čakať, čo sa stane, to je neužitočné. Výsledok bude 0. Oni vám tú adresu aj tak nemusia dať, ako ste povedali, ochrana osobných... Ale ani to sa vám nemusí podariť uskutočniť. Ja vám nechcem brať ilúzie, ani vás nechcem sklamať. Miroslav. Ale chcem, aby ste... Niečo o trestnom čine a keď sa spisuje uznesenie nejaké, tak je tam napísané aj adresa. Áno, ale kým vydajú to uznesenie, môže sa stať, že vám zamietnú váš návrh na vaše oznámenie, že sa taký trestný čin stal. Môžu to vyhodnotiť, že taký trestný čin sa nestal a oznámenie vaše, ktoré podáte na trestné stíhanie, môže byť zamietnuté a môže sa... Nepríde, nie je to automatické. Ak zamietnú vaše oznámenie trestné, tak vám nepríde nič, lebo sú není povinní vás oboznamovať napríklad. Vám povedia, dobre? Tak pozor, a ďalšia vec je najnebezpečnejšia je tá, že vy podáte trestné oznámenie na trestný čin podvodu, bude vám zamietnuté a potom budete chcieť ešte raz podať, lebo získate dôkazy.
A oni vám povedia, dvakrát v tej istej veci nemôžete podať trestné oznámenie. Tak pozor prosím na to, dobre? Len hovorím, to budem ďalšiu hodinu rozprávať. Tak to už nehajme tak teda. Áno, prosím, lebo jednak som už naozaj vyčerpaná, lebo to aj predstavuje isté vyčerpanie, dobre? Ale to si dáme ako samostatnú prednášku, dobre? Toto už je také, čo ma napadlo, to nejdeme teraz rozoberať. Dobre, ale je to problém. Je to problém, ktorý musíme vyriešiť a okrem toho, že vyriešime aj tieto nekalé praktiky a nepriateľné zmluvné podmienky, dokonca aj niektoré nepriateľné konanie exekútorov, môžeme vyriešiť aj tieto veci, lebo aj na polícii v podstate a aj tam vznikajú problémy pre ľudí. Dobre? Aj na súdoch, aj na polícii a tak ďalej. Ale my sme si povedali, že teraz sa ideme rýchlo tomuto povenovať a vyriešiť toto, čo najoptimálnejšie, aby do Vianoc sme mali výsledok. Dobre? Dobre, opatrujte sa, idem. Dobre. Idem. Pani Kristinka, tak majte sa teda. Áno. Všetko dobre všetkým. A Podobne aj vám. áno, a všetko, ja ďakujem Miroslavovi, je to naozaj môj hrdina, čo sa týka na tomto poli boja proti nebankovým spoločnostiam, ktoré nekalé praktiky používajú a ktoré používajú teda nepriateľné zmluvné podmienky v zmluvách, pretože diskriminujú spotrebiteľa a spotrebiteľa treba chrániť. Takže všetkých pozdravujem, ďakujem Miroslav, počujeme sa, vidíme sa, dali sme si veľa plánov a dúfam, že ich zrealizujeme. Dobre? Áno. Dobre. Všetko dobre všetkým a mier celému svetu, to je najdôležitejšie. Dobre? Áno. Dovidenia.